Počúvate rádio Infovojna. Ej, veru, včera bolo Zuzany. Zuzanám všetko najlepšie, hlavne tej jednej najvyššej, našej ocenenej. 58 dní v kresle prezidentky a už dostáva ocenenia ako na páse. Nuž, pekné dobré ránko, je 12. augusta roku 2019, začína sa dopoludne na Infovojne. Zo štúdia ju vás zdraví Adriana. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Zuzana Čaputová si vo Švajčiarsku prebrala európsku cenu za politickú kultúru. Prezidentka cenu vníma ako aj ocenenie ľudí na Slovensku stotožnených so zmenou, ktorú ona reprezentuje. Zmena, ktorú ona reprezentuje. Ona je marketingový výtvor a toto má byť zmena pre Slovensko. Ja neviem, dostáva ocenenia, ako keby, viete, človek začne písať knihu, napíše si nadpis a ten úvod a hneď na to dostane Nobelovú cenu za literatúru. Mne to tak prípada, vám nie? Čo už. Béla Bugár tento parlament vyhlásil. Je najhorší od mečiarovských čias. Šéfovi Mosta Hýca nepáči, že niektorí poslanci hovoria, kto z ich kolegov má byť zavretý, kto je vinný a kto nie. Bugár to považuje za najväčší problém, pretože sa tým vyvoláva napätie. Kritizuje aj úpravu zákona o potratoch. Béla Bugár, treba si uvedomiť, odkedy ste, Béluci, odkedy si ty v politike? Od roku 1992 si súčasťou politickej kultúry na Slovensku. Takže bedákaš aj pred vlastnými dverami. Asi tak. Zástupca aplikácie Tréma hovorí, že polícia nemohla v prípade Mariana Kočnera hacknúť Trému, ale iba Kočnerov mobil. Podľa toho, čo vieme, Europol získal fyzický prístup ku Kočnerovmu mobilmu, ktorý bol očividne málo zabezpečený. Generálny prokurátor pán Čižnár, áno, je v poriadku, pracuje. Tentokrát zrušil rozhodnutie prokurátora, ktorý zamietol Kočnerovú sťažnosť voči obvineniu v prípade vraždy Jána Kuciaka. Nejde však o významnú vec, ktorá by mala vplyv na samotný prípad, ale len o napravenie chyby, ktorú spravili dozoroví prokurátori pri lehotách. Ja by som sa teda pýtal aj, že keď teda spraví v takejto závažnej veci dozorový prokurátor chybu, či bude aj nejako potrestaný, lebo ty keď v robote niečo vyvedieš, niečo rozbiješ alebo niečo pokašleš, tak ti to teda majiteľ zaplatí, teda dovidenia. A aké teda tresty z toho dostanú ako dozoroví prokurátori, to sme sa zatiaľ nedozvedeli. Od Pellegriniho odchádza šéf komunikácie Tomáš Kuča, vracia sa k Druckerovi. Kuča s exministrom Druckerom spolupracoval dlho, jeho komunikáciu riadil ešte na Slovenskej pošte a vrabce čvirikajú, že pravdepodobne bude riadiť kampaň novej Druckerovej strany. No a ešte Pellegrini, k nemu sa vrátim, ten sa zúčastnil slovenských národných slávností vo Vojvodine. Podujatie Slovákov žijúcich v Srbsku premiér označil za oslavu slovenskej identity, ktorá ostala po celé stáročia hlboko zakorenená v srdciach slovenských krajanov. Aj do zahraničia pôjdeme. Tentokrát na východe začneme v Rusku. Tamojší cenzúrny úrad Roskomnadzor žiada Google, aby prestal využívať server YouTube na reklamu na nepovolené, teda nezákonné hromadné akcie. Ak Google nezareaguje, bude to vraj vnímané ako zasahovanie do zvrchovaných vecí štátu. Takže pravdepodobne Google zverejňoval reklamy na pochody protestné. To je tiež zaujímavé. Agentúra Fitch, keď už sme v Rusku, zlepšila rating Ruska na BBB. Dôvodom je dôveryhodná a konzistentná koncepcia hospodárskej a fiškálnej politiky, ktorá zlepšuje makroekonomickú stabilitu, znižuje vplyv kolísania cien ropy na ekonomiku a zvyšuje odolnosť proti externým šokom. Tak teraz som úplne, že v schýze ja. Majú pravdu tí, ktorí hovoria o tom, že Rusko je ekonomicky ako horná volta s raketami na hlinených nohách, že dávam bolševikový rok alebo dva, to sa hovorilo v roku 2015, roku 2019 a Rusko nie ani padnúť. Klamú títo naši analytici, ktorí takto označujú Rusko, že padne na papulu, alebo klame agentúra Fitch, ktorá zlepšila rating Ruska na úroveň BBB. Kto z nich dvoch klame? Taliansko neuvažovalo o odchode z eurozóny, povedal to Matteo Salvini. Odmietol tak informáciu denníka La Repubblica, ktorý napísal, že Salvini pripravuje protieurópsku kampaň a hrozí, že ak sa nepodarí dosiahnuť kompromis s Bruselom ohľadne rozpočtu, Taliansko odíde z eurozóny. V Taliansku a v okolí ešte zostaneme, totižto nová humanitárna loď Ocean Viking zachránila v Stredozemnom mori už 251 migrantov. Loď zatiaľ zostáva v pobrežných vodách Líbie a nie je ešte jasné, či sa pokúsi zakotviť v niektorej z európskych krajín. Nuž, prečo nezakotví v libyských prístavoch a nevyloží ich tam? Ak totiž to vpláva bez povolenia do talianských vôd, hrozí jej majiteľom na základe nového zákona pokuta až 1 000 000 eur a zhabanie plavidla. Britská vláda pripravuje balík pomoci pre firmy pre prípad Brexitu bez dohody. Podľa denníka The Times zostavila aj tajný zoznam veľkých firiem, ktoré môžu žiadať o pomoc. V Británii ešte zostaneme.
britský premiér Boris Johnson chce tvrdšie zakročiť proti kriminalite. Plánuje postaviť 10 000 nových väzenských ciel a zamestnať až 20 000 nových policajtov. Okrem toho plánuje dať policajtom rozsiahlejšie právomoci pri osobných prehliadkach. Amerického finančníka Jeffreyho Epsteina našli mŕtvého vo väzenskej cele v New Yorku. Spáchal samovraždu. Údajne. 66-ročný Epstein bol obvinený z pohlavného zneužívania maloletých. Zaujímavé je, že sa o tú sebevraždu pokúsil, potom ho presunuli do tej stráženej cely, kde bol monitorovaný 24 hodín denne. A teraz sa špekuluje, presunuli ho zase naspäť do nestráženej, alebo nuž... Každému z toho vychádza len jedno. Jednoducho Epstein nesmel hovoriť, lebo by tu bolo zemetrasenie. A možno aj taký britský princ Andrew si medlí ruky, lebo ten údajne ohmatával prsia mladých dievčat v dome kontroverzného finančníka Jeffreyho Epsteina. Obvinenie vyplynulo zo súdnych dokumentov v rozsiahlom prípade zneužívania. Zdá sa, že sa ešte podozvedáme veci. Ešte jedna zaujímavosť, a konkrétne z Vatikánu. Pápež František schválil nové stanovy pre Vatikánsku banku. Završil tak viac ako 6-ročné obdobie zmien a reforiem. Po novom je pre banku napríklad povinný externý audit. Zavedené boli aj ďalšie zmeny na posilnenie reforiem. Tie by mali obnoviť dôveru v inštitúciu, ktorú v minulosti zasiahlo niekoľko škandálov. Ja som len zvedavý, kto ten externý audit bude robiť, alebo respektíve komu to dovolia. Športové správy. Slovenský tenisový tím dievčat do 12 rokov získal strieborné medaily na majstrovstvách Európy vo Francúzsku. Vo finále prehrali Slovenky s Ruskami 0-3. Taliansky cyklista Elia Viviani sa stal majstrom Európy. Druhý skončil Belgičan Lambert, tretí Nemec Pascal Ackermann. Najlepší zo Slovákov Erik Baška obsadil 21. miesto, Peter Sagan na majstrovstvách Európy neštartoval. Ešte jedna z futbalu zaujímavosť. Martin Škrtel sa stal hráčom Atalanty Bergamo. S talianským klubom podpísal zmluvu do konca roka 2020. Atalanta skončila v minulom roku v talianskej lige tretia a tento rok sa predstaví v Lige majstrov. 34-ročný obranca tento doteraz hral za Fenerbahçe Istanbul. Dúfajme, že sa mu bude dariť v novom pôsobisku. Predpoveď počasia. Si predstavte tornádo v Luxembursku. Dokonca tam aj napáchalo nejaké škody a tamojšia vláda prislúbila finančnú pomoc ľuďom, ktorým v piatok zničilo alebo poškodilo domy tornádo. Sme pripravení prevziať zodpovednosť, povedal premiér. Nuž, u nás našťastie takéto veci nehrozia, teda ako tornádo, ale hrozia vysoké teploty, ale aj búrky napríklad dnes. Výstraha pred teplotami 2. stupňa platí pre juh západného, stredného aj východného Slovenska. Takmer pre celé Slovensko platí výstraha 1. stupňa, teda sever je bez výstrahy pre teploty, ale zase tam máme výstrahy pred búrkami pre západné Slovensko a sever stredného Slovenska, výstraha 1. stupňa a búrky by mali prísť večer po 21. a pokračovať by mala búrková činnosť až do rána do 4. Zjavne dnes bude veľmi teplo. V týchto chvíľach podľa mapky Slovenského hydrometeorologického ústavu už teplo naozaj je po 9. Takéto teploty, že 26 Košice. Ale oveľa chladnejšie je v Prešove, tam len 22. 22 aj Stropkov, 23,5 Kamenica nad Cirochou, 25,5 Trebišov, tam je pod mrakom. Chladnejšie v Poprade, 22,5. Telgar hlási 21 stupňov. Žilina letisko 21, takisto a Liesek, tam je ale o pol stupňa teplejšie. Na Chopku príjemných 12 stupňov, ale tam je hmla a zamračené. Lučenec hlási 25, 23 Sliač, 25 Prievidza, 25,5 Dudince, 26,5 Nitra, 25,5 Hurbanovo, 25,5 Piešťany, 25 Nitra a 23,5 Obec, mesto Kuchyňa. No a to počasie na dnes je predpovedané zhruba takto. Ja si zoberiem kapesník, počkať, si utieram čelo. Jasno až polooblačno, ráno ojedinele hmlata ešte na chopku je. Popoludní a k večeru na západe a na severe pri prechodne zväčšenej oblačnosti, prehánky a búrky bude mimoriadne teplo. Najvyššia denná teplota 31 až 36 stupňov, na Orave pod Tatrami okolo 29. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 21 stupňov. Fúkať bude prevažne južný, na krajnom juhozápade prechodne aj severozápadný vietor rýchlosťou do 20 km za hodinu. Pri búrkach by mal tento vietor zosilniť.
vonieť. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ránko, čomu sa budeme venovať dnes? Takéže čriepky a črepy z víkendu, čo sa vlastne stalo s Epsteinom a povieme si niečo aj o zelenej hrozbe z Nemecka, ale už o malú chvíľku v dopoludni na Infovojne aj Roman Michelko a s ním sa budeme baviť na rôzne témy, ktoré sa týkajú našej domácej politickej scény, ako napríklad nové prieskumy, ktoré vyšli, kde progresívci ako si spadli. Čaputová teda dostala ocenenie, aj k tomu sa vyjadríme, aj k vyjadreniu Bélu, že máme najhorší parlament, ale aj trio Dementos, La Blebelaví, La Truban a La Hlinka a tak. Takéto veci budeme s Romanom preberať už o malú chvíľku. No a vy sa môžete tešiť aj na hudobný predel, kým sa Roman ozve. Dnes opäť rubrika Tity, Hity, Rarity, keďže máme pondelok, teda piesne, ktoré ste možno nepočuli a niektoré z nich už dávno, pradávno ste počuli a spomeniete si, to som počul. Takže Tity Hity Rarity od poslucháča Tušenie tieňa, ktorý túto rubriku pripravuje každý pondelok, no a venovaná bude Zuzana. No a ešte, kým začne hrať hudba, ešte jedna taká správa. Skončilo sa 8. kolo rokovaní Spojených štátov s Talibanom, ktorých cieľom je ukončiť 18 rokov trvajúcu vojnu v Afganistane. A ja som si hlupák naivný myslel, že s teroristami Spojené štáty nevyjednávajú. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Komentáre domácich a zahraničných udalostí s Romanom Michelkom. Áno, je to tak, napriek svojej pracovnej vyťaženosti si našiel Roman zhruba pol hodinku na to, aby sme spoločne okomentovali to, čo sa deje u nás na Slovensku. On z toho politologického hľadiska a ja z toho pohľadu chlapca z ulice. Roman, pekné dobré ráno. Ahoj. Takisto pekné ráno tebe aj poslucháčom. Roman je politológ, publicista, spisovateľ, človek znalý témy, ktorý tiež vie o nejakých zákulisných informáciách, ale my sa budeme viac menej venovať tomu, čo je zjavné na našej politickej scéne. Naposledy sme sa počuli v stredu, no a medzi tým sa udiala jedna veľmi zaujímavá tlačovka, Los Banderos som si ich nazval, pán Beblavý, pán Hlina a pán Truban, kde pán Truban teda vysvetloval aj okrem iného tie svoje prehrešky, ale samozrejme oznámili aj to, ako spoločnosť idú bojovať za to lepšie Slovensko, teda progresívci, ale aj tí konzervatívci, ktorých údajne Hlina zastupuje. Ale na tej tlačovke sa niečo udialo. Novinári vytiahli na Trubana ďalšiu takú malú kauzičku, kde údajne pod svojim nikom na svojom webe ponúkal 5 gramov bieleho. Ja neviem, 10 dekov hlašáku chápem, ale 5 gramov bieleho? No tak on to samozrejme veľmi trapne vyjadroval alebo to vysvetľoval, že to bol vtip a že to ako nebolo tak, lebo ako, že je užívateľ, to ešte človek ako tak znesie, alebo teda jeho voliči možno to nejak, pre nich to môže byť aj kúlové alebo čo, ale robiť dealera, tak to už je dosť ťažko za hranou. No a teda mňa rozhodne jeho vysvetlenie, že to bolo ako keby ako vtip a neviem čo, taký nejaký trápny, nemiestný. Neviem, koho to teda presvedčilo, mňa teda určite nie. A kto to má byť, že náš premiér, tak to teda, to sú teda dosť ťažké kritériá. Myslím, že aj Hlina nejak konštatoval, že je rád, že nie je v koži Trubana, lebo teda toto je iná paseka. Tak uvidíme, čo ešte. Ja si myslím, že sú teraz, ukazuje sa, že Štefunko bol, aký bol, mal tiež svoje nejaké mínusy, ale asi takýto zásobník prúserov nemal. No a troška mi to je tak paralelné s Kiskom, že vieme zatiaľ možno tak 10%, 15% jeho kauz a tie ďalšie budú znova a znova vychádzať. Takže máme ešte zaujímavú horúcu jeseň, kedy sa všeličo o týchto top kandidátov dozvieme. Troška problém je, že či ich voliči sú aspoň trocha kritickí, alebo je to úplne nekritické stádo. Ale je fakt, že bol teraz jeden prieskum, kde teraz už je odstup medzi progresívcami a smerom, tuším, nejakých 7%, 7,5%, tuším 21,5 až 14. Tak, nové prieskumy. Až taká hviezda, áno. Áno, takže až taká hviezda nie je. Zrejme tá výmena Štefunka za Trubana nebola až taká šťastná a zrejme efekt Čaputovej už začína troška blednúť a vyvetrávať.
Takže máme ešte 7 mesiacov do volieb. Ak bude mať Truban prúsery v takomto tempe, tak so Slovenskom to až tak zle nemusí dopadnúť. No lebo však on z tých videí sme sa ešte podozvedali ako robotníci. Budem citovať budúceho premiéra, to nie je nadávka, to je funkčne použitý vulgarizmus, tak ma to učili kedysi. Ako roboši, to sú taká zvláštna kasta, ako ojebávajú, keď prídu na stavbu a už prídu s tým, aby ťa okradli, nie aby pre teba niečo spravili a tak ďalej. Že toto je jeho pohľad na robotníkov, ale aj ďalšie kauzy a kauzičky, nejak trápne sa to snažil teda vysvetliť, že to on kvôli bielemu dizajnu svojho webu. K tomu to uveril, neviem, ale vieš, čo je zaujímavé pri tejto neoliberálnej úderke? Zeman je ožran, ochlastá, hovedo, chrapúň, ale Feťák je v poriadku. To už je dobre, ale veď však, čo všetci to zľahčujú, ale však čo sem tam si niekto dá trávu a sem tam si dá nejaké tie drogy, veď to je normálne. Ale u Zemana to je ožrala. Kiska prišiel s ovracaným lietadlom, ale dokonca sa pošepkáva, že nielen lietadlo, ale aj limuzíny sa chodili čistiť za veľké prachy. Ale toto je v poriadku. Vie mi toto niekto vysvetliť? Alebo ozaj je to tak, že môžu oni krájať malé deti žiletkami a zdierať z kože v priamom prenose? Alebo je to v poriadku? To sú klasické dvojité kilometre, ktoré dávajú naše liberálne mainstreamové médiá. A chvála Bohu, teda ono to nakoniec prenikne na verejnosť. A potom je to len otázka súdnosti tých voličov, že či im toto všetko odpustia, alebo či už sú niektorí tak zmagorení, že neexistuje taká podlosť, taký poklesok, také niečo cez čiaru, čo by ich v podstate odvrátilo. Pre mňa je úplne absurdné to, že po tých všetkých kauzách stále je Kiska niekde na 6%. No a troška sa ukazuje, že teda progresívci idú dolu, ale otázka je, ako dlho bude tento trend, či medzi tým nezabudnú a tak. V tomto musím jasne povedať, že na čo po takéto prúsery nikto nevyťahol, takže ona skutočne v progresívcoch je asi nejaká atypická, lebo zatiaľ teda nevieme o tom, že by nejaké lajny koksu ťahala alebo niečo podobné. Samozrejme v tých rôznych ako diskusiách začínajú také tie detinské pseudo argumenty alebo protiargumenty, no, že riešite Trúbana a čo Kali a čo Počiatek a tak ďalej a tak ďalej a tak, no ale fakt je, že ich nikto neusvedčil, oni nemali žiadne propagačné videá a nič podobné, takže čo sa šepká, sa šepká. Kdežto títo sa k tomu v istom čase svojej kariéry priam hlásili a priam to dali na obdiv, no tak uvidíme, že dokedy toto môže ako fungovať. No a hovorím, tam bolo ešte predtým aj to LSD, čo teda nie je žiadna meká, ľahká rekreačná droga, ale to už je fakt vec, ktorá môže ten mozog poriadne rozmetať, keď sa zle aplikuje, alebo keď niekto chytí inú reakciu. Takže bol to ťažký experimentátor, ten Trubán. Ale tak ja som už čítal aj články v mainstreame, že ale veď fajn, že psychotropné látky sú není zlé, veď môžu ti rozšíriť obzor a podobne. No áno, je pravda, že s niekým to zamáva, lebo tá psychika neznesie, ale v konečnom dôsledku je to celkom fajn. Takže už nie len pedofília a podobné zvrátenosti, ale už aj obhajoba drog je na programe dňa, čo mi príde akože dosť cez ranu. Ja som nedávno znova očistil alebo teda oprášil ten známy výrok dnes už pod predsedu progresívcov Poliačíka, ktorý onehdá povedal, že čistý heroín neškodí, že vlastne ak niečo škodí. Teraz som dokonca presne ten citát znova niekde videl, že čistý heroín organizmu neškodí, škodia len rôzne prímesy a pančovania a všelijaké tieto. Takže toto hlása podpredseda progresívcov. Zrejme na týchto látkach potom ujížďal ďalej, lebo v jeho životopise bolo, že bol nejaký čas dokonca aj šamanom v Peru, tak tam asi fičal na meskalíne. No a potom bol team leader pre školstvo, takže s takýmto kurikulom vite mal byť potom minister školstva. Som zvedavý, čo by dal do osnov, že teda ako svoje tieto skúsenosti aby preniesli sa, ale teda ak mám byť úplne objektívny, tak
progresívci spolu majú ako keby tieňového ministra Hipša, takže zdá sa, že už aj u progresívcov pochopili, že Poliačika pustiť na deti, že to by nebolo celkom šťastné. Vieš, mne je jedno. Nech sa sfetuje jak také prasa doma. Nech sa tam plazí, nech mu sliny tečú spod pazu. Mne to je jedno. Keď sa doma zavrie s niekým a šľahajú sa bičmi alebo niečo, mne je to jedno. Je to vaša súkromná vec. Jediné, čo mi vadí, keď chodí takéto individuum po školách a presvieča tie decka, že pre podnikanie je to dôležité, taká dobrá skúsenosť. Toto mi vadí. Toto mi vadí. Nič iné. Ale kde sú tie ľudskoprávne organizácie? Kde sú tí, ktorí strážia tú morálku v úvodzovkách na Slovensku, aby kričali, že pozor, toto je veľké nebo. Nie, nikto. Pravdepodobne šľahajú spolu. A vieš, čo ma zarazilo? Včera súdruh Hlina dal takýto status. Dobre, počúvaj. Ak sedíš, tak si lahni rovno, hej? Ktorá by to bola správna svetá aliancia? S Kotlebom, s Mazurekom, s Billom Gatesom, Mizíkom, s elegánmi Harabinom, Oberhauserom, s Tkáčom, s Birvomaným a Ficom? Sponzorovať by to mali Kočnera, Baštrnak alebo Vadala? Tak nejako by to bolo správne? Všetci kresťania, všetci zástancovia tradičnej rodiny, všetci svätí pokope, to naozaj progresívne Slovensko a spolu je koalícia politických strán, ktorá vyhrala v Bratislave primátora. Prezidentské voľby aj eurovoľby sú aktuálne druhé najsilnejšie politické zoskupenie na Slovensku. To sú fakty a fakty sú fakty. Aktuálne síce v najvyššej rýchlosti vložili si tyčku do predného kolesa, ale keďže majú radi extrémne športy a mladým sa hoja rany rýchlo, je dosť možné, že to rozchodia. A možno nerozchodia. Uvidíme, nevieme. Potom to budú iné fakty. Ale fakty sú fakty. Takže s kým? Čiže Hlina nám povedal. Pre mňa sú dôležité percentá, nech je to aj feťák, pedofil, to je jedno, ale sú druhý najsilnejší. Čo som ja vyčítal? Lebo ja som to takto jednoduchý chlapec pochopil. Nie nejaké hodnoty, ktoré mám zastávať, ale percentá sú pre mňa dôležité. No, čistý cynizmus, čistý machiavelizmus, ako Hlina je najantihodnotovejší politik, akože dobre, že to vieme. Otázka je zase, či to voliči KDH nejak ocenia. Akože to už fakt, môžeme si o Figilovi myslieť čokoľvek, ale toto pochybujem, že takéto niečo by niekedy vypustil. No a stačilo to k tomu, že dostal stranu mimo. No a teraz problém je v tom, že 7% populácie pravidelne sleduje tlačovky, noviny, denné tieto správy a číta si. A tých 93% buď nechodí voliť, alebo aj neviem, nejaká menšia polovica chodí a v podstate toto nezaregistrujú. Hej? Ako sú nejakí tradiční voliči, ktorí odchytia jednu desatinu informácií a v podstate na tom zrejme stavia aj Hlina, že však dobre, teraz to tak je, že no majú teraz problém, ale však rozchodia. Uvidíme. Každopádne ten trend, ten posledný prieskum ukázal, že sú na zostupe. Teoreticky môžu ešte vytiahnuť niekoho iného pred voľbami, keby tých prúserov bolo veľmi veľa, alebo keby si teraz občas sa tak robí, že nejaká firma si preklepne kandidáta, či fakt, keď už má nejaké prúsery, či tam toho ešte nie je oveľa viac a v najnevhodnejšiu dobu to vybuchne, takže vytiahnu nejakú inú figurku, ktorá je menej toxická. Ja len dúfam, že to nebude Poliačik, lebo to už by bolo fakt, akože kríza. Či sa nekonec vráti Štefunku, ťažko povedať. No, ak v ďalších prieskumoch to klesne pod 10 a potom pod 6, tak to už bude veľký prúster, lebo 7 treba ako koalícia do parlamentu. Ak sa stabilizujú na 14, to znamená, neexistuje taká vec, ktorá by ich nekritických voličov nejakým spôsobom presvedčila, ale ukazuje sa, že tieto noví hráči už miešajú karty, lebo Sulík zase padol z 12,1. On mal v najlepších časoch 14,15 a teraz je na sedmičke. Takže tam sa nejakým spôsobom presúvajú hlasy a možno sa aj celkom teší taký Sulík, že aha, tak Truban už bol majster sveta, Beblavý ho prepleskával a poučoval a teda akože hovoril, ako to bude. No, nakoniec to ešte pícha, predchádza pád, takže Boh vie, čo to ešte urobí. Predsa len tých 7 mesiacov, to nie je, že týždeň pred voľbami, tam sa to ešte môže veľmi zaujímavo zamiešať.
Ja by som to ešte uzavrel len taký krátky komentár od Eky. Pozdravujem, pán Michielko, a odkazujem vám, že môže byť pokojný, keď som u jednej známej napísala, že Truban dal študentom signál, pokojne sa našľahajte, nič sa nedie, lebo veď pozrite sa na mňa, ešte aj možno budem premiérom, a že Truban len dostal vlastný liek, lebo nedávno si privlastnil pravdu, tak pár ľudí len skonštatovalo, že si potrebujem hodiť do neho kameňom a že Ficov alkoholizmus a Kaliho bielý nos a ich zlodeniny nevadia, takže asi tak. Samozrejme, že áno, Eka, ďakujeme. Áno, keď si kopneš do toho nesprávneho, tak treba na teba zaútočiť. Áno, hovorí sa o tom. Kradne sa tu, každý kope do smeru. Ale keď sa kopne do toho svätého, tak to už je veľký, ale že veľký problém. Tým by som to uzavrel. Vráťme sa ešte k prieskumom, ktoré sa teda udiali a vyšli vonka, kedy to bolo, v piatok. Smer teda 21,8. Stúpli z 20,3, ale progresívci spadli z 15,7 na 14. Môže to už byť tou kauzou, alebo jednoducho, ako ty si povedal, už sa ten ošial vyvetráva? Neviem, kedy bol ten zber, ale však zase... Od 1. do 7. augusta. Áno, tá prvá kauza, tuším, ešte nie je s tým bielým práškom, z tých 5 gramov, čo ešte potrebuje dealnúť, akože dealer, ale to, že... na tom team buildingu alebo teda na tej prednáške tam, že sem tam si dať, čo vtedy ešte hodil, že raz na intraku si dal, potom povedal, že hodil akože podstatne častejšie a návrh ešte kyselku, teda LSD. Toto ešte mohli zaregistrovať tie prieskumy, ale to posledné, teda tých 5, to dealerstvo nie je, čiže to, že užívateľ, to asi tie prieskumy odzrkadlili, ale to, že ešte aj akože 5 gramov sem, 5 gramov dám, tak to ešte nie je, takže to ešte môže troška mať nejaký dobeh. Mm-hmm. A tak samozrejme, prieskumy, vieme, ako sa robia prieskumy, ale tak skúsme aspoň troška okomentovať to, čo vyšlo von. KDH-ci sa držia na svojich 7, takisto Saska, SNS-ka, Sme rodina, kúsok klesli na 6,3, ale Oľano 6%, čiže na hranici, Kiska 5 a Most Hit 4,7, SMK 3,4. Dosť vyrovnané v tom... Dosť vyrovnané a teraz veľmi sa to nekomentovalo, ale bolo to dokonca verejnoprávnej televízii, tuším na rádiu Patria, sa stretli lídri štyroch maďarských strán a to posolstvo bolo veľmi jednoznačné. Oni si uvedomili, že ktorá by ja a že skrátka toto môže veľmi zle pre nich skončiť. Tak to posolstvo bolo, že ide dvojkoalícia SMK Most s tým, že otvoria kandidátku aj pre ďalšie akože malé strany typu Žltá Šimona a tá štvrtá, že neviem, jak sa volá, to je úplne marginálna stranička. Čo by znamenalo, že treba 7%, lebo to pôjde ako regulárna koalícia, nie že na kandidátke jednej druhej, čo teda striktne odmietol Bugár. A keď si zrátame Most a SMK, tak tých 7 dajú. Nehovoriac o tom, že tam bude synergia, tam bude istota v podstate maďarskej vody, že nebude rozriedený. Je to ako poznaná nevyhnutnosť, je to absolútne KO pre Čakyho, ktorý chcel zlikvidovať radšej Maďarov, len aby tam nebol Béla a Béla to udá, teda uhrá pravdepodobne. Čiže Maďari, ak táto dohoda bude platiť, tak v parlamente znova budú. Mm, ale poďme na opačnú stranu, keďže sa pozerám na ten prieskum. Ľudová strana Naše Slovensko mala, ak sa nemýlim, 12,1%. Dokonca ponúkli teda pronárodným silám miesto na kandidátke. Úprimne, ruku na srdce, Roman, môžeme očakávať, že vznikne nejaká pronárodná, naozaj pronárodná tradičná strana, ktorá bude hájiť tie tradičné hodnoty. Máš nejaké informácie, na akej báze by to malo? No. Vladimír Mečer ohlasil návrat. Veľa ľudí sa ma pýta, Adrián, čo bude? Lebo keď táto progresívna zberba sem príde, to bude Sodomy a Gomória. Tak, no, čo sa týka tej takzvanej otvorenej kandidátky Kotlebovcov, LSNS, tak to je zrejme dozvuk toho stretnutia v Devíne, kde bol aj Mečiar, kde boli aj malé strany ako Rúhy, Trnovec, Vestenický, teda Švec a tak ďalej. Švec tam takú vtipnú vec povedal, že sa vzdá líderstva, ak teda Harabin pôjde, čo bolo úplne absurdné, ale však dobre. No,
toto je možné, ako troška to skúsim prirovnať k inej podobnej kandidátke, kedy po Chromikovom referende o rodine išli veľmi hore pro-life aktivisti a KDH by ich eliminovalo, tak im ponúklo 4 miesta na kandidátke, čo samozrejme vyvolalo veľmi veľkú nespokojnosť u niektorých starých poslancov typu ani tak Brodsku, ako ja neviem, Přidala, Muránského a podobne, ale oni sa na tú kandidátku dostali, oni sa prekružkovali, len KDH sa nedostala do parlamentu. Toto pravdepodobne môže takýto istý model fungovať pri LSNS. Nakoniec už aj v minulých voľbách dali Cupera na kandidátku, dali Zelenajovú na kandidátku a nejakých iných politikov. Otázka je, či sa ľudia typu Ruhiga alebo Trnovca prekružkujú, ale časť straníkov to môže vnímať ako ohrozenie. Keď si zoberieme európske voľby, tak Radačovský, ktorý nie je v štruktúrach, sa prekružkoval, odsunul Mazureka, o Beluskovaní nehovoriac, ten úplne vybuchol. Čiže v istom zmysle nevýrazných straníkov môžu títo akože aktivisti nejakým spôsobom hroziť. Čo sa týka Mečiara, tam nemám žiadne informácie, kto to má byť, či to má byť na podorise Národnej koalície, ktorá dosť vybuchla vo voľbách. Takže tam, keď bude známe zloženie, tak môžeme to okomentovať, ale osobne som dosť skeptický. No a skutočne jediná vec, ktorá je reálna a ktorá má taký výtlak, je, ak by do toho išiel Štefan Harabín. Ten teraz nerobí absolútne nič a v nejakých fiktívnych prieskumoch má 4,5, 4,7. Ak by do toho sa vložil, tak určite si myslím, že tých 6,7 dá. Samozrejme, máme tú informáciu, že bude kandidovať na šéfa Najvyššieho súdu, ale tak to je taká frčka do nosa bez šanci. Ja si myslím, že on sám veľmi dobre vie, že nemá šancu. Jedine ak by bola taká vec, že všetci sa ho strašne boja, tak radšej ho dajú na šéfa Najvyššieho súdu, aby ho nepustili do politiky. Ale ako vieme, o podobný figel sa pokúšal aj Fico a nevyšlo to. Takže zase tam je treba jednu vec si povedať. Ten Lex Harabin prijali všetky strany, tuším, Kotlebovci sa zdržali, ani neboli proti, tuším, traja poslanci boli proti. Takže naprieč politickým spektrom od koalície cez opozície nechcú, aby išiel do politiky, ale zase nie je ten človek, ktorý takýmto tlakom alebo podobným veciam odolá, alebo neodolá, tak a zľakne sa. Takže ja predpokladám, že tuším 9. septembra bude voľba Najvyššieho súdu, tam to skončí asi očakávané a potom podľa mňa niečo ohlási, čo už má reálnu šancu zamiešať kartami. Nevidím niečo také u Mečiara a otvorená kandidátka Kotlebu môže mu troška pohádať vnútro stranické, pretože ja neviem, koľkých tam pustí, ale keby tam pustila všetkých, ja neviem, 10-12 ľudí, aj na nezvoliteľné miesta, že by im dali od 50. do 70. miesta, tak niektorí si povedia, no dobre, ale odtlačia 5, 6, 7, 10 našich ľudí, tak a privedzú možno 1-2% a obsadia, ja neviem, za 4% alebo za 5% hlasov, teda mandátov, takže toto môže byť troška problém. Ale tak myslím si, že možno troška svetla do toho nesie doktor Štefan Harabín dnes vo večerných hodinách, kedy navštívi štúdio Juh a vo večernej informačnej vojne ho vyspovedá kolega Norbert Lichtner. Veľa toho nestineme, ale predsa len ešte jedna vec, ktorá ma ťaží a prekvapuje, alebo ja neviem, čo si mám o tom myslieť. Zuzanka Čaputová dostala cenu, hej? Vo Švajčiarsku si prebrala európsku cenu za politickú kultúru. 58 dní, či koľko je v kresle prezidentky, ale už dostane ocenenie politické, teda, že je politicky kultúrna. To, ako som v úvode spomínal, to ako keby si ty sadol, hej, teraz, napíšeš nadpis novej knihy, lebo si sa rozhodol a už by ti prišlo pozvanie od výboru Nobelovej ceny, že dostaneš za toto. Nobelovú cenu. No? Jasné. No, ono, s funkciou sa zbierajú aj rôzne ceny. Ona dokonca, tuším, že vyhrala aj nejaká európska žena roka alebo taký niečo, ale keďže európsky muž roka bol Juncker, tak ako váha tej ceny bola asi taká.
poznajúc blabotajúceho a tancujúceho a pochodujúceho Junkersa, áno, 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 tak akože, no, oceňujú si svojich, značkujú si ich, tak, no, tak čo už, dá sa to skrátka takýmto spôsobom povedať, čiže nejaká cena, ani televízia nebola, čo ma dosť prekvapilo, nejaké fotky som videl, no tak dostala ďalšiu cenu. Otázka je, že dneska kde nejaká nadácia vydáva ceny, ktorých váha je nová. No Nobelovú cenu ešte za mňa nedostala. Mimochodom, keď hovoríš o tom, tak tiež po pol roku vo funkcii dostal aj Barack Obama Nobelovú cenu a všetci guľali očami, že pre Boha za čo. Že nie na konci 8-ročného obdobia, keby sa povedzme teoreticky niečo možno, že aj mohlo nájsť. Takže niekedy rozdávanie takých cien nemá žiadnu logiku, okrem toho, ako ten donor, alebo ten, kto to dáva, aby si povedal, no takéto osob mal 5 prezidentov a 8 premiérov našu cenu a niekedy mi je troška smiešné, že si po niečo také niekto vôbec príde, lebo týmto legitimizuje, no ale tak Zuzanka si urobila výlet do Švajčiarska, no tak no, to tak. Vidíš to, Obama dostal hneď cenu, Nobelovú cenu za mier a vieme, ako to celé dopadlo. No. Ako fungovali Spojené štáty počas jeho prezidentovania, tak sa až bojím domyslieť, čo za politickú kultúru tu budeme mať, keď Zuzana to dostala hneď takto na začiatku z kraja. Jasné. Ešte tuto Jano ti hovorí, že Čaputová má pochybnú advokátsku prax skrytú treťosektorovými právnikmi, teda aj ona má maslo na hlave. Taký človek nemá čo robiť v prezidentskom úrade. To len taký dodatok. Iná, ale dealerka drog ešte nebola usvedčená, lebo to, že má nejaké pochybné, čo sa týka, neviem, vzdelania alebo nejakých skúšok a tak. Keď si dá na jednu stranu a druhá strana je to, čo Truban tu predvádza, jednak tie jeho škandalózne vyjadrenia spred x rokov, že iba bohatí by mali voľné právo, potom o tom, že robotník buď klame, alebo je lenivý, alebo že príde a odrbáva a tak ďalej a tak ďalej. A ešte teraz také drogy, onaké drogy, najprv mäkké, tráva, potom kyselka, teraz dokonca, že 5 gramov musí, tak to je úplne, že iná to. Jednoducho ukázalo sa, že všetky tieto spochybnenia pre voličov vo voľbách prezidentských neboli dostatočne pádne, ale toto je podľa mňa predsa len iné. Akože nikto ju nevidie, že by nejaké lajny boli v prezidentskom paláci a šnúpala by a niečo podobné. Takže ja si myslím, že to je predsa len troška rozdiel. Mhm. Keby bola napríklad čierna lesbička, už by mohla, možno mala Nobelovú cenu za mier, to je zase ďalšia vec. Tak v tom prípade... Áno, ešte k dokonalosti niečo chýba, tak. Už len v krátkosti, máme 3 minúty. Roman, Béla povedal, že tento parlament je najhorší od mečiarovských čias. Práve Béla, ktorý sa tam presúša už od roku 1992. Lebo že vraj má s tým problém, lebo každý hovorí, že kto koho má zavrieť a neviem čo, a on to s tým nesúhlasí, lebo toto nie je politická kultúra. On sa zobudil včera ráno, keď dal také vyhlásenie. No, ja si myslím, že prudko to s politickou kultúrou a s debatou vyšlo, keď prišla tá trojica poslancov Matovič, Nikolsonova, Galko. Ty si myslím, že robia akože ťažké teatro a neskutočným spôsobom osobné invektívy a všetko možné tam vniesli do toho. Chvála Bohu, Nikolsonova je aspoň zo slovenského preč, takže nehovorím, že sa to veľmi zlepší, ale jednoducho toto duo ešte stále tam ostane. No, ja si myslím, že iba voľby môžu nejakým spôsobom to troška prečistiť. Ten Matovič je v pásme ohrozenia. Neviem, že či tie prieskumy majú také opozdenie, alebo funguje nejaká zotrvačnosť, ale prechod Remišovej zatiaľ teda v tom prieskume nezaregistroval. Možno, že postupne to ľudia pochopia po prázdninách, no ale uvidíme. No. Tak jasné, že úroveň je taká, aká je, no, nie je dobrá. Jasné, že aj v 98. vtedy bol Dzurinda, ktorý tam vrieskal o bolševíkoch a neviem čo, takže niekedy funguje aj taký troška možno spomienkový optimizmus, ale v podstate úroveň parlamentu skutočne je veľmi, veľmi tristná. Ja, ešte napísal Pepe, že Kiska si dal do infografiky o prieskume, namiesto LSNS si tam dal text fašisti. Nuž,
ja viem, čo by som si dal do svojej infografiky v prípade za ľudí, asi tak. Roman, áno. To bolo naozaj v krátkosti taká polhodinka informačná. My sa budeme, možno ešte sa budeme počuť tento týždeň, ale keď nie, tak až v septembri, pretože od vlastne od 17. máme opäť celozávodnú dovolenku. Takže ti prajem veľa pracovných úspechov, síce nie v éteri, ale určite v kontakte budeme. Ďakujem ti za to, že si si našiel čas a želám ti pekný deň a do počutia. Takisto pozdravujem ťa a samozrejme aj poslucháčov. Ďakujeme pekne Romanovi Michelkovi, politológovi a publicistovi, ale ešte tu máme jednu technickú. Dobré ráno, ako je to s tým videom? V piatok Noro hovoril, že v pondelok ráno. Noro nepovedal v pondelok ráno, to ťa ubezpečujem, treba pozornejšie počúvať. Bolo to v pondelok večer, pretože práve večerné vysielanie by malo byť s obrazom, nakoľko príde doktor Štefan Harabín a my potrebujeme otestovať tú záťaž, ktorá príde, keď sa napojíte viacerí na ten videoprenos, hej, aby sme to vedeli tak ošetriť, aby keď sa vás pripojí naozaj veľa, aby to nepadalo, aby to vysielanie išlo aj ďalej. Vo štvrtok sa, myslím, skúšalo, sa robil nejaký test a hneď to aj spadlo, ale dnes teda by tá linka už mala byť posilnená a viacerí z vás by ste mohli pozerať tú večernú informačnú vojnu aj s obrazom, takže nie dnes ráno, ale dnes večer po 20. hodine, kedy hosťom v informačnej vojne u Norberta Lichtnera bude doktor Štefan Harabín. Takže to bude také skúšobné video, samozrejme. Potrebujeme otestovať tie prístupy, aby to nepadalo. Ale to plnohodnotné vysielanie aj s obrazom, či už z dopoludňa na Infovojne, alebo z večernej informačnej vojny je nachystané v septembri. Takže na toto sa môžete tešiť. Zatiaľ testujeme, pripravujeme, vymýšľame, aby to bolo čo najlepšie a najkomfortnejšie pre vás, poslucháčov, a teda najnovšie aj divákov, dá sa tak povedať. Takže vás poprosíme o trošku strpenia v tej prestávke, teda keď budeme mať tú celozávodku, každý rok máme, teda ten prvé dva júlové týždne a druhé dva augustové, máme aj my voľno, ale my to voľno nebudeme tráviť, takže by sme sa vyvaľovali kdesi na pláži, ale skutočne sa bude pripravovať to vysielanie, čiže budeme vychytávať muchy, aby od septembra to už bolo naozaj skutočne v poriadku. Takže treba vydržať to vysielanie, zatiaľ nepôjde každý deň a už vôbec nie z dopoludnia, zatiaľ možno niečo vyskúšam, len aby som ja vedel, aby som sa naučil tu s tým tabletom robiť, ale plnohodnotné video, takto sa dočkáte v septembri. Dnes skúšobná, opakujem, dnes skúšobná, večer po 20. Norbert vám vysvetlí, kde nájdete teda vysielanie informačnej vojny aj s obrazom, a opakujem, je to v testovaní, ak to teda padne, tak treba byť troška trpezlivý, lebo testujeme. To len tak na okraj. Hrať si budeme tak, ako mi to tam naskákalo skrátka do mašiny, a o malú chvíľku sa pozrieme na čriepky a črepy z toho minulého týždňa, podrobnejšie na reakcie politológov, či už na Zuzanu Čaputovú. Rozoberieme si aj toho Bélu Bugára, čo mu to teda vadí na tom našom parlamente. Ale mám tu aj jeden veľmi zaujímavý text, ktorý uverejnil pán Peter Švec, ktorý tu bol vo vysielaní, pilot dopravný, bývalý vojenský pilot, vysoký vojenský pilot, to znamená, že bol aj funkcionár, sedel tu pred voľbami do Európskeho parlamentu. Ja si myslím, že ten text stojí za to, aby sme si na to pozreli. No a aj Epstein bude dnes na pretrase, ale aj zelený teror z Nemecka. Dokonca niektorí tvrdia, že ideológia zelených sa dosť podobá na to, čo sme tu mali v rokoch 30., že opäť budeme terorizovať niektorých kvôli presvedčeniu. No a teda presvedčenie o klimatickej zmene tu je. A niektorí to prirovnávajú doslova k teroru. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Ej, veru, viem si predstaviť, koľký ľudí by som vedel nechať plávať. Nechte mne plovať. By som im zakýval bielým kapesníkom do diaľky. Tuto mám ešte od Emila. Mi prišiel jeden mail len pred malou chvíľkou a taká poznámka k statusu ceny pani Čaputovej. Slovensko-švajčiarska spisovateľka Irena Brežná sa vyjadrila o známom vydavateľovi Ringierovi. Šéf švajčiarskeho mediálneho koncertu Michael Ringier nezarába veľké peniaze vo Švajčiarsku, ale profituje z investícií do bývalých komunistických krajín. Ako sa cynicky vyjadril, musíme si uvedomiť, v akom stupni vývoja sa nachádza táto spoločnosť. Pre ňu je dôležitá zábava a také veci. Z jeho strany je to projekcia, vďaka ktorej je stredná Európa zaplavovaná príbehmi plnými sexu, násilia a konzumnými opojeniami. Nie je stredná Európa potrebuje Ringiera, ale Ringier potrebuje strednú Európu.
pani Brežná to napísala v Pravde 28. júna roku 2008. A práve od Ringiera dostala tú cenu pani Čaputová. Po ocenení prezidentky vo Švajčiarsku, kde je bola udelená teda Európska cena za politickú kultúru a po ktorom donedávna neznáma aktivistka, z ktorej marketingové agentúry za 3 mesiace urobili hlavu štátu, vyhlásila, že v súčasnosti potrebujeme viac pravdivosti a autenticity a menej marketingu v politike. Tak, keď sme teda o pani Čaputovej hovorili o tej cene, aby ste vedeli, aby ste boli v obraze. Hlava štátu uviedla, že toto ocenenie vníma ako prejav dôvery a zároveň ako záväzok. Zoznam ocenených za minulé roky je impozantný a je mi veľkou cťou a zadosť učinením, že k ním pribudne tiež moje meno. Som vo veľkej politike pomerne krátko a sama mám v oblasti spoločenskej zmeny aj politickej kultúry väčšie ambície, ako sa za pár mesiacov predvolebnej kampane a 2 mesiace vo funkcii prezidentky dalo naplniť. Vyhlásila o ocenení, ktoré v minulosti dostali viaceré popredné politické úvodzovkách tváre Európskej únie. Túto cenu už niekoľko desaťročí udeluje nadácia Hansa Ringiera. V minulosti cenu udelili viacerým osobnostiam Európskej politiky. Medzi ocenenými sú napríklad nemecký prezident Steinmeier, ďalej predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker, či predseda Európskej rady Donald Tusk. Ocenili ňou aj bývalého srbského prezidenta Borisa Tadiča a bývalého nemeckého ministra zahraničných vecí Hansa Dietricha Genschera. Cenu, ktorú som práve prebrala, nevnímam preto len ako cenu pre mňa. Vnímam ju ako ocenenie ľudí v našej krajine za to, že so zmenou, ktorú reprezentujem, sa stotožnili. Vstúpila som do politiky, lebo som cítila zodpovednosť za to, kde ako krajina smerujeme a chcela som prispieť k tomu, aby to bola európska cesta, cesta environmentálnej ohľaduplnosti, cesta spravodlivosti, humanizmu a solidarity. K tej environmentálnej ohľaduplnosti, ale na okraj, pani prezidentka, 2 mesiace ste už v kresle a skládku vo Vrakuni nikto nerieši. Pritom táto skládka môže byť vážnym ohrozením zásob pitnej vody na Žitnom ostrove. Keby ste boli naozaj tak environmentálne zdatná a uvedomelá, prvé, čo spravíte v prezidentskom kresle, začnete trieskať 20-kilovým kladivom tam, kde treba, aby sa to začalo konečne riešiť. A o tom, ako sa to rieši a či si vôbec všíma niekto tento problém, sa budeme baviť v stredu s pánom Štubniakom. Opäť príde do štúdia Juch. A možno aj niekto, kto sa venuje tomu ešte viacej a bude mať ešte viacej informácií. To len ohľadom teda týchto blábolov o tej environmentálnej ohľaduplnosti. Keby ste, pani prezidentka, ako vy sa vyhlasujete záchrankyňa, vy čo ste presunuli skládku z Pezinka do Senca, keby vám na tom naozaj záležalo, tak prvé, čo urobíte, tak búchate do dverí, do každých dverí. Tak, ponúkla som to, čomu verím, čo je správne a dobré, nie to, čo bolo cenené a populárne. Snažilo som sa mojou ponukou vysvetliť, aj keď zaznamenala narúšanie stereotypov a predsudkov, lebo bolo správne ísť radšej do rizika nezvolenia, ale ostať pravdivá a autentická. Považujem za správne, ak sa štátnik, ona sa uvažuje, za štátnika. Ak sa štátnik usiluje byť nositeľom hodnôt, pre ktoré získa podporu ľudí a neuviazne na vlne momentálnej nálady masy. Politika dnes podľa Zuzany Čaputovej asi najviac potrebuje návrat k hodnotám, nie k ich deklaráciám, ale ich uvádzaniu do života. O to vyššie nároky musia byť podľa nej kladené na každého, kto zastáva verejnú funkciu. Citujem. Naše zlyhania bez potrebnej sebareflexie zaznamenajú posilnenie populizmu a extrémizmu. Politický jazyk a kultúra správania sa je jedna z najväčších výziev, ktoré vnímam. Potrebujeme viac pravdivosti a autenticity, nie menej marketingu, viac hodnotovej konzistentnosti a menej politických hier, viac vecnosti a nie osobné útoky, viac ľudskosti a menej ega. No, toto teda takto sa vyjadrila k tej cene, ktorú dostala od Ringiera pani Čaputová, k tomu nezávidím jej tých 50 000 eur, možno, že ich použije rozumne, len ako keď majiteľ aktuálny označí pani prezidentku za hodnú ocenenia, tak to už stojí za zamyslenie. A dvaja ľudia komentovali práve toto ocenenie, ale aj jej vyjadrenia. Jedným z nich bol poslanec parlamentu Ľuboš Blaha. Blaha ocenenie prezidentky komentoval s tým, že Zuzana Čaputová dostala od nadácie Hansa Ringiera cenu za politickú kultúru, čím je táto spoločnosť pumpla 50 000 eur v keši. Nechcem rozprávkovej vylekaziť radosť, hovorí Blaha. Len 3 poznámočky. Ringier je švajčiarska mediálna skupina, ktorá vydáva ten najodpudivejší bulvár. Uverejňujú najväčší kultúrny odpad. Od týchto dostať cenu za politickú kultúru, to je ako keby niekomu dala nadácia Adolfa Hitlera cenu za mier. Poslanec klubu Smer SD podotýka, že Ringier
agentúr na Slovensku vlastní Aktuality.sk, ktoré robia Čaputovej propagandistickú kampaň a šíria liberálnu ideológiu. Ringier takto financuje liberálne médiá po celej Európe a oceňuje liberálnych politikov. Je to spôsob, ako pomáhať svojim neoliberálnym súdruhom. Vytvorili si krásnu medzinárodnú sieť a vzájomne sa podporujú. Čaputová získava od Aktuality.sk reklamu zadarmo a ako bonus ešte aj 50 litrov priamo od švajčiarskych liberálov. Blahoželáme. Teraz Čaputová rozdá 50 000 na niečo strašne populárne, aby si robila politickú kampaň a reklamu. Nejakú srdcervúcu charitu trebárs. To je zmysel toho celého. Kampaň za Čaputovú. Už len čakám na to, čo rozprávková víla, na čo teda rozprávková víla zo zahraničia použije tieto peniaze. Len dúfam, že si za to nekúpi nové šaty a fakt to dá na nejakú charitu. Pri všetkej úcte, píše Blaha, nech máte na Čaputovú akýkoľvek politický názor. Isté je jedno. Ona ešte neurobila v politike vôbec nič. Nula. Zero. Ak jej niekto má potrebu dávať cenu za politickú kultúru, tak mohol oceniť akurát tak jej nový účest, nové šaty, ale nič viac. Podľa Blahu, keď dostane prezidentka peniaze od vydavateľa Aktualít, jedného z hlavných opozičných médií na Slovensku, tak musí byť každému jasné, že je to len trápna maškaráda. Liberáli si rozdávajú ceny a Zuzanka sa usmieva. Och, aké patetické. Každopádne gratulujeme k 50 000, milá víla. Všetko na meninám posiela odkaz Blaha hlave štátu. Ale oveľa viac sa rozpísal o tom ocenení napríklad Eduard Chmelár. Podľa Eduarda Chmelára je však v prípade Čaputovej ešte prískoro na ovácie. Je nepísaným pravidlom, že politik by mal dostať 100 dní na to, aby ukázal, čo dokáže. Ale čo s politikom, ktorý to ešte nedokázal, ale je istými lobistickými kruhmi predčasne oceňovaný a velebený? Prezidentka Čaputová sa na oficiálnej stránke pochválila, že si prevzala významnú európsku cenu za politickú kultúru. Asi sa zhodneme na tom, že významná cena je taká, ktorá má určitú tradíciu, prestíž a všeobecné uznanie. Nepovažujem sa za neinformovaného človeka. Dovolím si povedať, že poznám všetky významné politické ocenenia v Európe, ale o európskej cene za politickú kultúru som jak živ nepočul. Píše Chmelár jeden zo súperov Čaputovej v súboji o prezidentský palác. Pripomeniem, že pán Chmelár je aj politolog. Dodáva, že na skepse mu neubralo ani to, že túto cenu dostal aj taký vychýrený matador politickej kultúry, ako je večne opitý a nemiestne žoviálny Jean-Claude Juncker. Je až neskutočné, aké ceny si politici medzi sebou dokážu vymyslieť a udeľovať. V zdôvodnení o udelení ceny sa píše, že vraj každý európsky demokrat by mal oceniť odhodlanie a odvahu Zuzany Čaputovej. Cítite sa byť menšími demokratmi, keď to vo vás vyvoláva rozpaky? Nič si z toho nerobte. Laureátka sa prirovnáva k protikomunistickému disidentovi Václavovi Havlovi. To vážne ako niekto chce porovnávať človeka, ktorý viedol 20 ročia zápas za slobodu a strávil niekoľko rokov vo väzení s aktivistkou proti komunálnej skládke, píše Eduard Chmelár. Pozor, ja by som zase náhodou prirovnával Václava Havla k Zuzane Čaputovej, pretože aj on bol pripravovaný do funkcie. Zdôrazňuje teda ale Chmelár, že cenu dostala ako nová tvár nádeje. Čiže niečo ako Barack Obama, keď získal Nobelovú cenu mieru za jadrové rakety, ktoré mohol zlikvidovať, ale neurobil to. Ozaj, prečo nikto nenavrhol Nobelovú cenu za ekonómiu Robertovi Ficovi za výstavbu diaľnic do Košíc, ktorú mohol postaviť? Áno, to je celkom dobrý nápad. Mohol dostať cenu za diaľnice, ktoré ani neboli postavené. Ak vám to stále nepripadá trápne, píše Chmelár, ak stále nechápete, možno vám svitne, keď doplním, že cenu udeluje jedno z najväčších multimediálnych vydavateľstiev v Európe, Ringier. Ten Ringier, ktorý vlastní sieť toho najšpinavšieho bulváru s metódami, od ktorých sa pani prezidentka slovne vždy dištancovala. Teda Ringier, ktorý donedávna vlastnil aj Nový čas. Ten Ringier, ktorý je aj najväčším prevádzkovateľom internetového obsahu na Slovensku. A predovšetkým ten Ringier, ktorý vlastní Aktuality.sk, hlásnu trúbu Zuzany Čaputovej a Progresívneho Slovenska. Chmelár napísal, že si vie predstaviť žabky demokratky, ako teraz s penou na ústach kričia, že tí, ktorí sa nad týmito praktikami pozastavujú, sa len nevedia zmieriť so Zuzaniným úspechom a že nám ju závidí celý svet. A viem aj to, že týchto nepričetných fanúšikov nepresvedčí ani to, že tie superlatívy, ktoré o nej spievala svetová tlač, písali väčšinou novinári zo Slovenska. Dokonca niektorých, čo tie čudné prirovnania vymýšľali, osobne poznám. Za normálnych okolností by toto všetko bolo malicherné a nestálo by to za reč. Nanajvýš za niekoľko vtipov, hoci tí príčetnejší priaznivci Zuzany Čaputovej by snáď mohli pochopiť, že ak sa nad tým ľudia pozastavujú, nie je to preto, že by nedopriali pani prezidentke nejakú cenu, ale že je to prinajmenšom čudné, ak nevyslovene trápne. Túto cenu si Zuzana Čaputová zaslúži asi tak ako kapitán Danko svoje výložky. Veď si len predstavte zamestnanca, ktorý nastúpi do práce a po dvoch dňoch získa ocenenie pracovník roka. Oveľa vážnejšie je,
že týmto politickým lobbingom sa často vytvára kult osobnosti, ktorý zámerne umlčiava konštruktívnu kritiku a potláča verejnú kontrolu takéhoto politika. Zuzana Čaputová je presvedčená, že cenu získala za svoju autenticitu, povedala to v prejave, ktorý čítala z papiera. Je presvedčená, že potrebujeme menej marketingu, povedala politička, ktorá vrazila do osobného politického marketingu toľko peňazí, ako ešte žiaden verejný činiteľ. Je presvedčená, že potrebujeme viac hodnotovej konzistentnosti, no pritom sa odmietla vyjadriť ku kauze Michala Trubana a hoci už stihla uraziť Čínu a všetky vlády v regióne, najvyšším predstaviteľom Francúzska a Severoatlantickej aliancie kurizuje. S takmer náboženským dojatím teda počúvame, že Zuzana Čaputová je znepokojená Kočnerovými SMS-kami, no nikto jej nepripomenul, že už nie je aktivistka, ale prezidentka, ktorá má k dispozícii všetky spravodajské a mocenské zložky a môže sa pýtať a môže konať. Napriek tomu, že Zuzana Čaputová vo svojom prejave zdôraznila, že potrebujeme menej ega, sama sa označila za štátnika. To sa vážne nenašiel niekto z poradcov, kto by jej aspoň pošepkal, že politik sa nestáva štátnikom funkciou, ale dôležitými epochálnymi činmi, historickými rozhodnutiami, budovaním štátu, trvalými výsledkami práce pre celú spoločnosť, píše Chmelár. Poznamenal, že mnohí hysterickí fanúšikovia Zuzany Čaputovej chápu každú vecnú kritiku ich idolu ako osobný útok a prejav nenávisti. Tým z nich, ktorí sú schopní kriticky rozmýšľať, by som odporúčil, aby sa už tej povolednej opice, aby sa z nej už sobudili a začali si klásť správne otázky. Lebo ak má byť úlohou hlavy štátu iba vytvárať dojem, tak takúto funkciu nepotrebujeme. A ak sa má stať akýmsi moralizujúcim nástrojom politického nátlaku istých záujmov a skupín, či už doma alebo v zahraničí, potom je takáto úloha pre demokraciu vyslovene škodlivá až nebezpečná, píše vo svojom postrehu Eduard Chmelár. Tak, zvolili sme si pani prezidentku, ktorú pred pol rokom, trištvrte rokom nikto nepoznal. Tí znalejší, ktorí sa venujú politike, tak ju poznali, pretože keď sa zakladalo Progresívne Slovensko, tak sa pýtali pre Boha, to je kto? Mnohí, ktorí ste z Pezinka, ste mi písali, že kto to je, ale to sú také reči, keď si, to boli také drby, také pezinské, ale budiš. Ja som si urobil obraz, beriem tú informáciu na vedomie. Ak niekto, do koho vrazíte toľké peniaze a stane sa prezidentom Slovenskej republiky a predtým ho nikto nepozná, tak je to minimálne podozrivé. Pretože ja si myslím, aspoň to je môj názor, prezident Slovenskej republiky, teda prvý človek v našej republike na Slovensku, tak by mal mať za sebou, ako progresívci veľmi radi hovoria, nejaký úspešný príbeh. Ale naozaj politicky úspešný príbeh. Že naozaj dokázal niečo urobiť pre Slovensko, či už svojimi rozhodnutiami, konaním, ale aj svojim morálnym nejakým kreditom. Žiaľ, u pani prezidentky Čaputovej to nevidím a môžete ma linčovať, jednoducho nie. Pýtate sa ma aj na to, čo teda bude, keď sa tie národné síly nespoja, keď teda tí progresívci začnú vyhrávať, pretože jednoducho sme všetci ľahostajní a je nám jedno, ako to s nami dopadne. Nuž, v každom prípade, každý by sme mali začať od seba. Ja viem, že vy, ktorí počúvate aj dopoludne na Infovojne, vlastne Rádio Infovojne a ďalšie alternatívne zdroje, tak v obraze ste a robiť s tým niečo chcete. Ale máme tu tzv. Mlčiacu menšinu, tých, ktorí sú menej informovaní, tých, ktorí sa tie informácie nalievajú do hlav prostredníctvom mainstreamových médií a len s ťažkosťou vedia odhadnúť, kedy ich médiá klamú a kedy nie. Pretože vy neveríte ani nám, ani tým mainstreamovým a informácie si dohľadávate a hlavne ten názor si vytvárate sami. Nie, že si niekto prečíta titulok a už má názor, lebo takto to písali v aktualitách, tak to musí byť pravda. Lebo o tom, ako a čo nás v nasledujúcich dňoch čaká, alebo čo by sme mohli teda očakávať, alebo čo by sa mohlo udiať, alebo čo by sa malo udiať, píše vo svojom statuse Peter Švec. Mnohí ho poznáte aj z dopoludňa na Infovojne, pred voľbami tu bol, pred európskymi voľbami bol na kandidátke, ak sa nemýlim. Teraz sa budem mýliť, teraz neviem, na ktorej bol kandidátke, ale pôsobil vo vysokých vojenských funkciách ako pilot. V týchto chvíľach teda pracuje ako pilot dopravný, lieta veľmi často a v štúdiu bol zhruba
pred 3 mesiacmi. A píše: výhra politického amatérizmu v 3 pseudovoľbách s voličskou účasťou hlboko pod kvórum na platnosť referenda liberálnymi extrémistami má už teraz devastačný efekt nielen na prosperitu nášho štátu. Ich explicitne vyjadreným protištátnym nenávistníctvom voči vlastnej štátnosti a voči štátotvornému národu nás Slovákov je ohrozená najvyššia hodnota každého štátotvorného národa. Samotná štátnosť a jej atribútmi, píše Peter Švec. Nástup agresívneho ultralavicového liberalizmu urážkami veľmocí s obrovským potenciálom spotreby má aj ekonomické dôsledky. Týka sa to Zuzany Čaputovej. Naše kúpele, naše originálne aj investične vyvolané a prípadne obnovené tradičné produkty, naša krásna príroda. Ak by toto všetko zaujalo len malé promile rýchlym tempom rastúcej čínskej či ruskej strednej triedy, tak o budúcnosť a udržateľnosť slovenskej ekonomiky sa nemusíme báť ani pre prípad recesie v priemysle. Zatiaľ čo Nemci sa diplomaticky bratajú s menovanými veľmocami, naša cudzími korupčnými peniazmi dosadená obyvateľka prezidentského paláca svojou nekonečnou politickou, diplomatickou aj ľudskou neosvietenosťou presadzuje európskejšie pseudohodnoty ako celá Európa. Ibaže, môj príslovečný opatrný optimizmus vidí svetielko na konci tunela totality a liberálneho teroru, do ktorého náš štát zaťahujú títo amatérski protagonisti progresívneho nenávistníctva, retoricky zabaleného do vatičky slušnosti. Totiž po nástupe samopriznaného narkomana s charizmou handry na umývanie riadu na čelo domovskej strany gazdinky z Pezinka sa možno nám normálnej drvivej voličskej väčšine stalo dobre. Oni sa zhoveďujú sami, každým vystúpením predsedu. Menšina nám zvolila už v 4 voľbách vrátane primátorských absolútne a najväčšie zlo agresívny tzv. Progresívny liberalizmus. Vláda menšiny nad väčšinou má politologický názov pochádzajúci z gréčtiny. Čuduj sa svete, volá sa oligarchia. Za peniaze ekonomickej oligarchie nám oligarchické síly v pozadí dosadzujú vládu oligarchie. Totálne nekompetentnej amatérskej. Istý slovenský europoslanec českého pôvodu podľa vlastného vyjadrenia nezastupuje Slovákov, ale inú národnostnú menšinu, ktorá mala doteraz vysoko nadštandardné zastúpenie. Tento politický amatér to robí z jasnej nenávisti k Slovákom. Ani gazdinka z Pezinka nezastupuje potreby drvivo väčšinového štátotvorného etnického národa Slovákov, ani politického národa Slovákov, ktorého dôchodcovská časť žije z pár stoviek mesačne. Pre túto evidentne klobásovú právničku, paralela s klobásovými inžiniermi, ktorými sa hemží časť štátnej správy, sú najdôležitejšie nadpráva 3% menšiny s pobláznenými génmi. Na tento účel si trúfa vyzývať na zmenu ústavy. Nesporne má pravdu, ústavu treba meniť. Tak, aby sa do najvyšších štátnických funkcií nemohol dostať, a teda, aby nemohol ani kandidovať totálny politický amatér, ktorý nikdy nezískal ani najmenšie politické skúsenosti, ktorý má dokonca veľmi podozrivé vzdelanie, nehovoriac o skutočnej praxi. Tak, aby menšina nemohla ovládať drvivú väčšinu. Tak, aby sa poctivosť vyplácala a nepoctivosť vrátane nebezpečných sexuálnych vyoseností, akým je aj napríklad pedofília, boli odsudzované a po odhalení nebezpečného konania trestné, tak, aby spoločenské a ekonomické privilégie mala rodina. Aby tieto neboli udeľované na základe osobných intímnych sexuálnych preferencií. O to viac, ak potrebujeme na šoférovanie vodičák, na pilotovanie draho získanú a tvrdo udržiavanú licenciu, na prijatie do advokátskeho stavu dlhoročnú koncipientskú prax, plerekárov atestácie, pre šéf kuchárov skúšky a prax v pomocných činnostiach. Len na prezidenta alebo premiéra stačí verbálne deklarovaná slušnosť a vybľakovanie o potrebe zmeny, dokonca drogová minulosť. Plakať nestačí. Zmena je naozaj potrebná. Môže prísť v nasledujúcich parlamentných voľbách. Teraz je rad na normálnej väčšine, aby zastavila sériu zdanlivo prehratých vojen. Kolosálne ultralavicové liberálne zlo vyhralo so súčasným vládnúcim a nepochybne obrovským zlom 3 bitky. Ale ešte nevyhralo vojnu. Do tejto vojny totiž ešte ani len nevstúpila normálnosť a tradicionalizmus. Tieto sa prejavujú tým, že reprezentujú akýsi yin a yang. Princíp vyváženosti dobrých a horších stránok prirodzenej ľudskosti. Aj keby sa normálnosť a tradicionalizmus vo voľbách z vôle zatiaľ doma sediacej a na režim nadávajúcej časti normálnej tradicionalistickej väčšiny presadili, asi budú musieť spolu vládnuť s niektorými prvkami súčasného vládnuceho zla alebo s časťou terajšieho opozičného tiež obrovského zla. A nebolo by nám to nič nenormálne, pokiaľ zabránia kolosálnemu zlu presadiť absurdnosti, pokiaľ zabránia vidinou moci posadnutým zakomplexovaným sociopatom, amatérom a narkomanom vládnuť.
Už v minulosti som si dovolil označiť všetky trendy protištátnosti za nacizmus. Práve nacizmus v rôznych formách vnúcoval protektoráty a obmedzoval štátnosť malých národov. Na tento fakt som neprišiel momentálnym osvietením rozumu. Už od roku 1980, ako vtedy 19-ročný letecký kadet, som si v jedinej sekunde po hlbokom, pohrdavom a urážlivom komentári istého pražského spolužiaka na adresu Slovákov a slovenčiny som sa stal nenapraviteľným absolútnym slovenským vlastencom. A odtedy som každému trúfalcovi, ktorý ma za moje vlastenecké postoje označil za nacionalistu, odpovedal jednoduchou vetou. Ak ma nacista nazve nacionalistom, tak je to pre mňa česť. Preslávil som sa ňou aj od novembra 89 do získania slovenskej samostatnosti na konci roku 92. Na otázku, čo robiť, nebudem hovoriť neviem. V mojom povolaní na taký postoj nie som cvičený. Budem oznamovať moju odpoveď a dúfať, že sa dostane do čo najväčšieho počtu mojich krajanov. Tak tých, ktorí majú tak ako aj ja národovo zdrivou väčšinového štátotvorného národa Slovákov. Ako aj tých, ktorí sa bez ohľadu na etnickú príslušnosť cítia politickými Slovákmi a záleží im na osude našej jedinej vlasti. Tých mužov a žien, ktorí sú tak ako ja drvivo väčšinovo heterosexuálni, ktorí majú rodiny, ktorí považujú manželstvo za privilegovaný zväzok muža a ženy, ktorí považujú materstvo za najčestnejšie životné poslanie každej ženy a otcovstvo za najčestnejšie poslanie každého muža, ktorí rozumejú téze pomôž si človeče, aj Boh ti pomôže a nečakajú na všemocný štát. Tí, ktorí sa starajú o seba, vážia si a zveľaďujú svoje majetky, prispievajú do prosperity spoločnosti a myslia na svoju budúcnosť. Ktorí nechcú byť vazalmi ani sluhami. Ktorí chápu, že práve toto musia byť tradičné hodnoty privilegovaného postavenia. Na vlasteneckej scéne vzniká zdanlivý chaos. Strana Harabinovci možno čaká na výsledok voľby predsedu Najvyššieho súdu. Ohlásený návrat Mečiara nemusí byť priateľný pre každého. Časť mikrostraničiek, programovo odmietajúcich Severoatlantickú alianciu a Európsku úniu, prípadne trochu neuvážene glorifikujúcich režim Slovenskej republiky 39 a 45, namiesto faktu samostatnej štátnosti možno príjme ponuku ľudovej strany Naše Slovensko a vstúpi na ich kandidátku. Stále je tu priestor na vznik nového vlasteneckého subjektu, ktorý dokáže nájsť a presadiť neoligarchické mechanizmy financovania, ktorý dokáže osloviť programom minimálneho spoločného menovateľa na základe hodnôt tradicionalizmu, ktorý dokáže ponúknuť vyváženú a férovú tvorbu kandidátky, ktorej kandidátka bude mať generačnú aj skúsenostnú vyváženosť a teda bude môcť zahrňať aj takých, ktorí v minulosti možno pochybili, pretože niečo urobili a robili a teda aj vládli. Prípadne, ktorých masmediálna manipulácia takto vykresľovala pred verejnosťou, ktorý dokáže splniť podmienky požadovaného členstva. Ten, kto poskytne požadované kvórum členstva, bude musieť mať nejaké zvýhodnenie. Určite sa nájde jedna z množstiev straničiek, ktorej vlastenecké a strategicky mysliace vedenie pochopí, že v záujme Slovenska bude musieť obetovať aj svoj názov, aj svoje súčasné funkcie. Pre najvyšší cieľ, pre zvrchovanie štátnosti a ochranu pred najhoršími zo všetkých ziel, pred oligarchistickými, korupčnými, cudzími peniazmi, presadzovanými progresívno spolužaluďovými liberalizmami. Táto strana bude možno musieť vo vhodnom čase umožniť pre spoločný cieľ výhodný vstup na kandidátku iným vzniknutým vlasteneckým subjektom, ktorým potrvá dlhšie zisťovanie spoločenskej objednávky na vznik voliteľného politického subjektu zastupujúceho normálnosť a tradicionalizmus. Alebo im bude trvať dlhšie dávne poučenie našich slovenských predkov, starých Slovenov, že rozdelenie znamená prepad hlasov a prehru, kým spojenie troch prútov znamená silu. Komplexný návrh existuje. Týmto oznamujem moje videnie reality a možnosti radikálnej zmeny zdanlivého trendu vo forme návratu drvivo väčšinovej normálnosti, teda návratu demokracie. Ide o návrat podstaty demokracie, ktorá je reprezentáciou väčšiny, rešpektovaním práv nás, väčšinovo normálnych. Obraciam sa aj na tých, ktorí sa dokážu poučiť aspoň z vlastných chýb, keď naleteli na marketingové korupčné volebné podvody, ktorí radšej nešli voliť, ako by mali voliť menšie zlo. Sám som po dlhé roky volil menšie zlo. Ako jeden z tých, ktorí aktívne prispeli v procese získavania najčestnejšieho cieľa každého národa v zápase o jeho prežitie, o získanie suverenity, som roky volil tých, ktorí sa v prelovovom čase pri hlasovaní zľakli toho cieľa. A nehanbím sa za to. Slovensko vybudujeme a zmeníme len spoločne. Účasťou všetkých, ktorí si svoju dnešnú štátnosť a naše tradičné hodnoty vážia. Ochranou pred kolosálnym, agresívnym, liberálnym zlom oligarchistických skupín, ktorí za cudzie judášske korupčné groše presadzujú cudzie hodnoty, v konečnom dôsledku likvidujúce našu štátnosť a prežitie nášho národa.
Spolu s ďalšími zakladateľmi štátnosti máme pripravené konkrétne mechanizmy na umožnenie voľby zo skupených síl tradicionalizmu a normálnosti, ktorú si zatiaľ na účely mediálnej prezentácie nazveme Veľká vlastenecká volebná dohoda. Čitateľ alebo poslucháč, ktorý nemá koho voliť zo súčasných strán a ktorý má obavu o to, či bude mať koho voliť, sa bude môcť v ďalšom článku zorientovať v zámeroch, mechanizmoch a realitách perspektív udržiavania a posilnenia štátnosti a tradičných hodnôt slovenskej spoločnosti. Zároveň so zabezpečením dôstojného života pre poctivú drvujú väčšinu voličov a budúcich generácií. V voľbách si budeme vyberať medzi tým, či chceme tradicionalistický nacionalizmus alebo dovolíme nástup protištátneho, kozmopolitného, liberálneho nacizmu. Píše vo svojom statuse alebo vo svojom článku Peter Švec. Takže pre tých z vás, ktorí nevidíte nádej, tak tá nádej možno svitá. A všetci môžeme dúfať a urobiť všetko preto, aby tie tradicionalistické, ako píše pán Peter Švec, sily, tí, ktorým záleží na hodnotách, na tradíciách, na tom, z čoho vzišiel slovenský národ a že by tu teda na základe toho aj mal zostať, tak ja dúfam, že ega ustúpia a tieto sily sa spoja a v tých voľbách v roku 2020, teda 29. februára, nebudeme voliť menšie zlo, ale budeme voliť tých, o ktorých sme presvedčení, že nás od neoliberálneho fašizmu a od neoliberálnych peňazí zahraničných ako si ochránia. Uvidíme. No a keď už hovorím o zahraničí, tak budeme hrať zahraničné. Prečo nie? Tak môj menovec, Adriano Celentano napríklad. Občas môžeme aj zahraničných agentov zahrať. Aký máte na spájanie národných síl názor vy? Ráno@infovojna.sk. Som budem rád za každý váš názor. Pekné dobré ráno. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko, počúvate dopoludne na Infovojne. Ešte jedna taká správa, ktorá ma zaujala počas víkendu a ja vás veľmi prosím, napíšte mi k tomu svoj názor. Ráno@infovojna.sk. Podpredseda Progresívneho Slovenska, pán Štefunko, sa cez víkend vyjadril takto. Spravme niečo pre rodinu a vzbúrme sa podmienkam, ktoré nám Slovensko ponúka. Určite by to spojilo veriacich gejov aj lesby. Štefunko dokonca vyzýva k spoločným pochodom a k vzburám. Čo keby sme spravili niečo pre rodinu, spoločne pochodovali, aby sa niečo zmenilo v tejto oblasti? Určite by to spojilo veriacich gejov aj lesby, ktoré chcú, aby sa ich potomkovia rodili v podmienkach 21. storočia, aby bol pôrod šťastím a nie strastiplným zážitkom pre matky aj otcov. Dnes sa snáď sníva, ale že naozaj. Ultraliberáli, ktorých snom je zadupať tradičnú rodinu, ktorí ju označujú za niečo zastaralé, nevhodné do nových vekov, by teraz radi pochodovať. A zopakujem, za veriacich gejov a lesby, ktoré chcú, aby sa ich potomkovia rodili v podmienkach 21. storočia, aby bol pôrod šťastím a nie strastiplným zážitkom pre matky a otcov. Ako tvrdí ďalej, pre mňa a moju manželku bolo každé narodenie našich troch detí stresom a sklamaním z prístupu slovenského verejného zdravotníctva. Spravme niečo pre rodinu a vzbúrme sa podmienkam, ktoré nám Slovensko v tejto oblasti ponúka, napísala v nedeľu jeden z hlavných predstaviteľov Progresívneho Slovenska, pričom však neuviedol žiadne konkrétne návrhy na zlepšenie podmienok. Navyše ma hovacky pobavila predstava, ako dvaja GVA, tak ako pán Štefunko, trpia stresom a sklamaním z prístupu slovenského verejného zdravotníctva po troch spoločných deťoch, ktoré sa narodili jednému z partnerov. Mne sa snáď naozaj sníva. A vôbec, toto neoliberálne videnie sveta mi niekedy spôsobuje vážne záchvaty smiechu. A niekedy ale zase plaču, pretože keď sa tu presadzujú hodnoty, ako že však pedofília je fajn, že napríklad drogy sú fajn a sú inšpiratívne, tak z toho mi už naskakuje husia koža. A práve o tej pedofílii budeme chvíľku hovoriť, pretože aj ja som sa strácal v tej téme pána Epsteina, ktorý bol zatknutý a spáchal samovraždu. Ale čo sa stalo vlastne s pánom Epsteinom? Kto bol a ako súvisí jeho údajná samovražda s vyšetrovaním pedofilnej siete globálneho kriminálneho syndikátu? Amerického finančníka Jeffreyho Epsteina po prvom pokuse o samovraždu osobitne sledovali. Neskôr ho z monitorovacieho programu vyradili. V súvislosti s jeho záhadnou smrťou sa objavili mnohé otázniky. Americký finančník Epstein nebol v súčasnosti vo väzbe objektom špeciálneho monitoringu, ktorý sa uplatňuje v prípade osôb s rizikom samovraždy. Oznámila to agentúra AP s odvolaním sa na nemenovaný zdroj oboznámený s celou záležitosťou.
Epsteina, ktorý bol obvinený z pohlavného zneužívania maloletých, našli v nedeľu mŕtvého v celej newyorskej väznice, kde bol vo vyšetrovacej väzbe. Predpokladá sa, ale naozaj sa len predpokladá, že spáchal samovraždu. Naozaj. Okolnosti jeho smrti sa mi to stratilo, sekundička. Okolnosti jeho smrti už začal skúmať americký federálny úrad pre vyšetrovanie. Šéf rezortu spravodlivosti USA, William Barr, okrem toho nariadil, aby prípad vyšetril aj generálny inšpektor ministerstva. V súvislosti s Epsteinovou smrťou sa objavili mnohé otázniky. Už 24. júla americké médiá informovali, že Epstein sa možno pokúsil o samovraždu. Našli ho vtedy v jeho cele so zraneniami na krku, pričom bol len čiastočne pri vedomí. Mnohí sa preto pýtajú, ako si mohol tento prominent zadržiavaný v prísne stráženej federálnej väznici v centre Manhattanu po druhý raz siahnuť na život. Podľa zdroja citovaného AP, Epsteina pôvodne kvôli riziku samovraždy osobitne sledovali, ale neskôr ho z monitorovacieho programu vyradili. Kedy sa tak stalo, nie je jasné. Smrť pána Epsteina vzbudzuje vážne otázky, ktoré musia byť zodpovedané, uviedol vo vyhlásení minister. Zdôvodnil tým skutočnosť, že prípad bude okrem FBI vyšetrovať aj generálny inšpektor ministerstva spravodlivosti. Zdroj citovaný agentúrou AP uviedol, že ministrom predpokladaná Epsteinová samovražda, že ho rozúrila. On sám vo vyhlásení uviedol, že je z finančníkovej smrti zdesený. Epsteina zatkli 6. júla. Obvinili ho zo založenia kriminálnej siete, ktorá mu umožňovala pohlavne zneužívať desiatky neplnoletých dievčat. Najmladšie obete mali v tom čase len 14 rokov. Jeffrey Epstein všetky obvinenia popieral a žiadal o prepustenie na kauciu, čo mu bolo zamietnuté. V prípade uznania viny mu hrozilo 45 rokov väzenia. Spravodajský portál Russia Today v tejto súvislosti uviedol, že väznené osoby v nápravnom ústave v newyorskom Manhattane sú po celú noc monitorované dozorcami každých 30 minút. V prípade, že strážnici hliadkujú na inom mieste, kamery dokážu zachytiť a upozorniť na podozrivé správanie. Federálny väzenský poriadok však podľa Russia Today neukladá povinnosť sledovať osoby umiestnené na celách, či už tie s rizikom samovraždy alebo bežných väzňov. Russia Today tiež spomenuli šíriacie sa teórie o tom, že kamery, ktoré údajne sledovali Epsteina, záhadne zlyhali v čase jeho druhého pokusu o samovraždu. Ďalšou šíriacou sa teóriou je, že Epsteinova samovražda bola zinscenovaná v snahe ochrániť ho pred dosahom osôb z prostredia Deep State, teda z temného štátu, proti ktorým mal v rámci odhalenia pedofilnej siete svedčiť. Záhadný výpadok prúdu na Manhattane sa stal v polovici júla. Tento prípad sa odohral teda v polovici júla a ešte predtým, ako sa Epstein pokúsil o samovraždu poprvýkrát. Rozsiahly výpadok elektriny postihol 13. júla večer centrálnu časť newyorského Manhattanu, teda aj budovu, v ktorej sa v tom čase nachádzal Jeffrey Epstein. Viaceré zdroje v tejto súvislosti špekulovali, že cieľom bolo spôsobiť chaos, počas ktorého by sa určitým kruhom podarilo finančníka dostať preč z väzenia. Mal totiž to vypovedať proti globálnej elite, ktorá využívala jeho služby. A keby prehovoril, tak toto by im asi zrejme nepasovalo do karát. Vzhľadom na charakter kruhov, v ktorých sa Epstein pohyboval, mnohí špekulovali, že tento miliardár sa začiatku súdneho procesu, ktorý by odhalil pravdu a o rozsah pedofilnej siete globálnej elity, nikdy nedožije. Podľa súdnych dokumentov, ktoré boli mimochodom odpečatené deň pred jeho smrťou, ďalšia údajná obeť tvrdí, že Epstein dohadzoval ju aj ďalšie dievčatá najbohatším a najmocnejším mužom vo svete. Vrátane britského princa Andrewa, miliardára Glena Dublina a bývalého guvernéra Nového Mexika, Billa Richardsona. Na zozname údajnej obete malo byť aj meno ďalšieho princa, zahraničného prezidenta, známejšieho predsedu vlády a majiteľa francúzskej veľkej hotelovej siete. Takže veľmi vysoké mená. Epsteinovou smrťou sa vyšetrovanie môže skomplikovať, nakoľko jeho svedectvo ako organizátora bolo v prípade odhalenia pedofilnej siete kľúčové. Americká vláda však uviedla, že bez ohľadu na tieto okolnosti bude vyšetrovanie proti konkrétnym osobám pokračovať aj naďalej. Potvrdil to aj newyorský prokurátor Jeffrey Berman. Bývalý vysokopostavený predstaviteľ americkej vlády, psychiater dr. Steve Picenik,
ktorý pracoval na viacerých ministerstvách, ale aj pre viacerých ministrov zahraničných vecí a pôsobil ako vyjednávač pri rôznych turbulentných udalostiach geopolitického charakteru, známy aj ako politický stratég Bieleho domu. V tejto súvislosti pripomenul, že Epstein bol agentom izraelskej tajnej služby Mossad a americkej špionážnej služby CIA. Infovojna v polovici júla zverejnila článok pod názvom Je Jeffrey Epstein agentom Izraela? Jeho obsah sa zhoduje s tvrdeniami doktora Piceniuka. Okrem iného sa v tomto texte píše: Epstein využil mladé dievčatá na to, aby ich perverzné a sexuálne praktiky natáčal a používal k vydieraniu. Typická metóda spravodajských služieb, teda zvlášť Mossadu, známa svojou špecializáciou na medové pasce. Epsteinové domy boli vybavené drahými technológiami a mnohými skrytými kamerami, ktoré nahrali všetko, čo sa tam dialo. Hlavným úkolom tajnej služby je vždy najprv zaistiť vlastnú existenciu. Za tým účelom sa zhromažďuje materiál proti všetkým politikom a vládnym členom, aby boli schopní ich vydierať. Pokiaľ by niekto premýšľal o znížení rozpočtu tajnej služby, alebo by inak zasahovali do podvratnej práce tohoto tieňového režimu. Táto nahromadená špina sa takto používa k riadeniu politikov, vlád cudzieho štátu a k tomu, aby boli poslušní alebo v tomto prípade slúžili záujmom Izraela. Je to tak zrejme, ak už je, či je to Washington, Londýn, Paríž alebo Berlín, všetci plnia priania Izraela väčšinou proti ich vlastným záujmom. Piceniuk vo svojom videoblogu zhodnotil z psychologického hľadiska Epsteina ako osobu príliš narcistickú na to, aby sa dokázal uchýliť k samovražde. To, či spáchal Epstein samovraždu alebo si na život nesiahol, nie je podľa Piceniuka relevantné. Ako Piceniuk uviedol, Jeffrey Epstein pôsobil ako operatívec tajných služieb na kompromitovanie mnohých ľudí. Dva dni dozadu, 8. augusta, príslušník americkej armády, viceadmirál vojenskej spravodajskej služby, ktorý bol menovaný za nového riaditeľa amerických tajných, bol menovaný za nového amerického riaditeľa tajných služieb Joseph McGeer. Prečo je to dôležité a čo to má spoločné s Epsteinom? Odpoveď je veľmi jednoduchá. Vojenská námorná špionážna služba, v ktorej som pôsobil viac ako 40 ročia, je jedinou inštitúciou, na ktorú sa môžeme spoľahnúť, že nebude ohrozená Mossadom, uviedol Piceniuk. Ďalej upozornil, že 8. augusta oznámila svoju rezignáciu námestnička šéfa amerických tajných služieb Susan Gordonová, ktorá bola dovtedy námestničkou šéfa amerických tajných. Prečo je to spojené s Epsteinom? Pretože Gordonová je židovka, mala blízko k bývalému riaditeľovi CIA Johnovi Brennanovi, ktorý má zase blízko k Mossadu, vysvetlil Piceniuk. Trump podľa neho veľmi šikovne obišiel infiltrovanú CIA a dosadil do čela amerických tajných služieb predstaviteľa námornej výzvednej služby. Takže Susan Gordon je mimo, John Brennan mimo, Obamovi ľudia sú vyradení, Clintonovci za tým nie sú. Je to oveľa viac sofistikované. Poznám veľmi dobre CIA a Mossad. Nie sú veľmi šikovní, pokiaľ ide o vytvorenie príbehov ako prípad Epsteina. Vytvorili pedofilnú sieť a povedali si, že teraz vysvetlíme samovraždu tým, že mal samovražedné sklony a zomrel vo svojej cele na jej následky. To sa nazýva termínom paradoxný zámer, v ktorom ide o to, že využijeme ten najabsurdnejší koncept, aby ste sa vy civili ním zaoberali a prišli s konšpiračnými teóriami. Wikipedia, denník New York Times sa chytili do tejto pasce paradoxného zámeru, keď povedia, OK, je to konšpiračná teória, ten muž spáchal samovraždu v cele, kde nie je možno siahnuť si na život, vysvetľuje bývalý stratég Bieleho domu. Piceniuk ďalej uviedol, že guvernér štátu Florida Ron DeSantis, ktorý pôsobil vo vojenskej generálnej prokuratúre a ako člen špeciálnych jednotiek síl operoval v zahraničí, sa rozhodol vyšetrovať a stíhať na Floride súčasného newyorského prokurátora Jeffreyho Bermana, ktorý je tiež žid a ktorý bol v Epsteinovom prípade zaangažovaný spoločne so šéfom polície vo floridskom meste Palma Beach už v roku 2008. Ešte v roku 2008 totižto štátny prokurátor uzavrel s Epsteinom kontroverznú dohodu o vine a treste. Finančník sa tedy priznal, že pre svojich klientov zabezpečoval neplnoleté prostitútky, za čo strávil rok vo floridskom väzení. Dohodou sa ďalej nevyšetrovali oveľa závažnejšie trestné činy spojené s odhalením pedofilnej siete. Takže sa dohodli a hotová. Berman však tvrdí, že dohoda neznamená, že nebudú na základe Epsteinovej svedeckej výpovede vznesené nové obvinenia v súvislosti s obchodovaním s deťmi. Práve v súvislosti s obnovením vyšetrovania tohto prípadu podal v júli demisiu minister práce Spojených štátov Alexander Acosta, ktorý ešte v roku 2008 ako prokurátor na Floride uzavrel s Epsteinom spomínanú dohodu o vine a treste. Koncom decembra roku 2017 vydal americký prezident Donald Trump nariadenie, ktorého cieľom je zablokovať majetok a finančné prostriedky osôb podieľajúcich sa na porušovaní ľudských práv a korupcii. Cieľom je podľa viacerých zdrojov dostať za mreže
práve členov tzv. Kriminálneho syndikátu, respektíve osoby v pozadí tzv. Temného štátu, ktorí sa systematicky podieľali aj na obchode s ľuďmi v rámci pedofilnej siete globálnej elity. Známy je prípad amerického herca Kevina Spaceyho, ktorý v spoločnosti Billa Clintona lietal v Epsteinovom Lolita Expresse. A samozrejme aj ďalších. Títo ľudia sa na Epsteinovom súkromnom ostrove zúčastnili sexuálnych orgií, o čom písali aj viaceré médiá. Finančník mal väzby aj na ďalších vysoko postavených predstaviteľov Spojených štátov, vrátane súčasného šéfa Bieleho domu Donalda Trumpa a zmieneného bývalého prezidenta Billa Clintona. Ohľadne spusteného vyšetrovania pedofilnej siete je uplatnený inštitút tzv. Zapečatených obvinení, kde veľká porota vznesie obvinenia, ktoré sú tajné a v tajnosti je držaná aj identita obžalovaného. Zapečatené obvinenie sa uplatňuje vtedy, keď ide o rozsiahle prípady organizovaného zločinu. Ide o prípady, kde prokurátori chcú obžalovaných alebo svedkov ponechať v anonymite, zatiaľ čo sa v danom prípade zhromažďujú množstva svedectiev a dôkazov. Infovojna o týchto skutočnostiach informovala ako prvá zo slovenských médií už začiatkom roku 2018 v 7. a 8. časti seriálu Boj o planetu a mysle ľudí s Tomášom Hlaváčom. Nuž, za prvé dva novembrové týždne v roku 2017 bolo tých zapečatených obvinení vznesených 800. Ku koncu novembra 2017 ich bolo približne 5000. V polovici decembra to už bolo 10 000 a ku koncu januára 2019 až 76 000. Zvyčajné číslo za celý rok je približne 1000 zapečatených obvinení. Tieto informácie sa dajú dohľadať cez verejnú doménu elektronického súdnictva Spojených štátov, kde je uvedené číslo, koľko za jednotlivý federálny dištrikt bolo vznesených týchto obvinení. Ako sme už uviedli, časť zapečatených obvinení bola 2 dní pred Epsteinovou údajnou samovraždou odpečatená. Piceník ďalej uviedol, že príklad britského princa Andrewa, ktorý využíval Epsteinové služby ako aj kráľovskú rodinu Windsorovcov, ktorá odjakživa podvádzala a korumpovala, tak uvádza, ale v podstate nie sú Windsorovcami, ale majú nemecký pôvod a spolupracovali s nacistami na začiatku druhej svetovej vojny, vysvetľuje pozadie kráľovskej rodiny. Tu sa pozastavím, pretože včera na Markíze celkom obsiahla reportáž bola a spomínal sa aj princ Andrew, že je obvinený. Dokonca aj denník N uverejnil krátku správu v sobotu bez akéhokoľvek komentára, len link na článok Guardianu. Nič viac. A vôbec naše mediálne domy sa tejto téme ako si nevenujú. Kto ho vie prečo? Možno malé vysvetlenie neskôr, ale k článku. Britský princ Andrew údajne ohmatával prsia mladých dievčat. Toto zaznelo aj na Markíze, poprípade aj v denníku N. A to v dome kontroverzného finančníka Jeffreyho Epsteina. Obvinenie vyplynulo zo súdnych dokumentov v rozsiahlom prípade zneužívania. A viac ani slovo, žiaden siahodlý komentár našich médií, nič, ticho. Infovojna v novembri minulého roka zverejnila článok o bývalom vrcholovom holandskom finančníkovi Ronaldovi Bernardovi, ktorý v rozhovore pre televíziu odhalil svoje skúsenosti zo sveta vysokých finančných kruhov, politiky a tajných služieb. Bernard v tejto súvislosti spomenul svoju osobnú traumatickú skúsenosť ohľadne okultných satanistických praktík svetovej elity, na ktorých boli zneužívané maloleté deti. Vyšetrovací tribunál Medzinárodného tribunálu pre prirodzenú spravodlivosť v prípade obchodovania s ľuďmi a zneužívania detí zverejnil minulý rok šokujúce informácie o angažovaní globálnej elity v týchto zločinoch. O týchto skutočnostiach sa na kameru vyjadril bývalý agent špeciálnych operácií americkej centrálnej spravodajskej služby, teda CIA, a spoluzakladateľ súkromnej spravodajskej organizácie Marine Corps Robert David Steele. Zdá sa, že tej špiny bude oveľa viacej. A potom sa len tak musíme zamyslieť, že teda sa vedelo, že k tomu príde aj k tým obvineniam, Epstein bol zavretý. Prečo začali vychádzať napríklad v Smečku články o tom, ako je vlastne pedofília fajn, a teda, že pedofíli nie sú násilníci, a tak ďalej, a tak ďalej. Či sa odkrie celá táto sieť a či tí mocní naozaj dostanú po prstoch, tak to môžeme len hádať. V každom prípade, mali by sme si dávať pozor na všetko, čo sa nám hrnie z médií, aby sme rozmýšľali nad tým, čo je nám podsúvané a prečo je nám to podsúvané. Tak ako v prípade velebenia pedofílie denníkom SME. Nebol to zámer? Kto ho vie? Nuž, každá aj neoliberálna ideológia nesie krásne vzletné myšlienky. Každá ideológia je v prvom rade taká vzletná a ľudí zaujme. Ale každá ideológia sa môže dať zneužiť. Ruku na srdce. Aj napríklad taká ideológia, ktorá momentálne frčí v európskom priestore, a teda boj s klimatickými zmenami. Ale aj táto ideológia sa môže zneužiť. O tom viac v slobodnom výbere, respektíve v komentári slobodného výberu, nazvanom Zelená hrozba z Nemecka. Budeme sa baviť o zelenom šialenstve. Predpokladám, že to nebude téma
na ktoré sa budeme venovať jeden raz. Ako stále viacej bobnú zelení fanatici, pretože inak sa nedajú nazvať, tak vyrábajú alebo vymýšľajú stále nové a nové príkazy, obmedzenia a podobne. Je zaujímavé, že na tieto výlevy počúvajú ľudia len v krajinách tej západnej civilizácie alebo toho západu ako takého. Nikde inde takýto fanatizmus nenájdete. V Číne napríklad začali zavádzať elektroautá, ale to hlavne kvôli tomu, že tam sa jednoducho nedalo dýchať. Alexander Tomsky vo svojom príspevku na internete napísal, že ekológia má byť lokálna a nie globálna. Vyrábať nejaké problémy alebo strašiť problémami, ktoré vzniknú o 50 alebo 100 rokov, ukazuje, že to je proste cesta do pekla. Pretože 50 rokov už máme od predpovedí Rímskeho klubu. A tieto predpovede sa proste nenaplnili. Nič z toho sa nenaplnilo. Tie tzv. Rôzne problémy, ktoré mali vzniknúť, vyčerpanie rôznych zásob a podobne, sa bohužiaľ, alebo chvála Bohu, nenaplnili a tým pádom sa celá táto ekologizácia toho životného alebo politiky ukázala ako len strašenie. Samozrejme, na tom zarobilo množstvo ľudí a títo ľudia vytvárajú lobby, ktorá chce presadiť to svoje. Začiatkom tohto roka sa robil taký prieskum v Bádensku-Württembersku v Nemecku. A zelení tam získali o nejakých 10% viacej v volebných preferenciách ako CDU. A samozrejme ďaleko zaostávali ďalšie strany ako AFD alebo SPD alebo Slobodný alebo Ľavica, Die Linke. Čo to znamená? No, znamená to, že jednoducho ľudia naleteli. Myslia si, že tieto recepty, ktoré ponúkajú títo tzv. Zelení, sú receptami na lepšiu budúcnosť. Opak je pravdou, bohužiaľ. Nemci si tým príklonom toho fanatizmu jednoducho zavreli dvere do pragmatického riešenia problémov. V Číne, ktorá už teda bola spomínaná, tak začali presadzovať elektroautá, ale nie kvôli tomu, že sú ekologickí fanatici, ale kvôli tomu, že čínska komunistická strana, ktorá tieto veci dneska riadi, ovplyvňuje a tak ďalej, si dala jednoducho záväzok, že bude prostredie v tých čínskych aglomeráciách, ktoré sú dneska skutočne obrovské. To sú aglomerácie, ktoré majú dneska desiatky miliónov miest, kde plynule prechádzate z jednej mestskej zóny do druhej zóny a vytvára nejaký ten megapolis, ktorý môže mať stovky miliónov obyvateľov. To znamená, že urobiť prostredie, povedzme, priateľnejšie pre život, znamená, že sa budú snažiť jednotlivé prvky, ktoré tu najviac znečisťujú, ale lokálne, nie globálne, vytesniť rôzne elektrárne, rôzne prevádzky a samozrejme aj auta, ktoré síce prispievajú relatívne malou časťou k tomu lokálnemu znečisteniu životného prostredia, ale predsa len prispievajú. Ako náhle sa tieto veci urobia a ako náhle sa
tá najviac znečisťujúca prevádzka dá prežiť, tak samozrejme to ovzdušie bude znova lokálne ďaleko dýchateľnejšie. Na čo strašiť o nejakom oteplovaní planéty, keď my v skutočnosti už dnes tú planetu znova lokálne likvidujeme? Ako je vôbec možné, že sa vytvárajú, a dneska to už proste vieme, že sa rúbu lesy, že sa zavádza veľkoplošné pestovanie všetkého možného, pretože tie jednotlivé roľnícke družstva už dávno zanikli, alebo pokiaľ ešte existujú, tak aby teda ušetrili, tak sa robia veľké plochy, kde nie je miesto na nejaké, dajme tomu, umožnenie, aby tam ostala zver, ale o tú zver z tohto pohľadu ani nejde. Ale ide o to, že pri týchto veľkých plochách vzniká tým, že sa zaseje naraz, že sa zožne naraz, tak dochádza k mikroklimatickým zmenám. Čiže dochádza k veľkému výparu, k odrazu slnečnému žiareniu, zohrievaniu ovzdušia. Vznikajú potom prudké zmeny vzduchu, ktoré potom spôsobujú rôzne prietrže, mračie a podobne. Tie samozrejme boli aj v minulosti, ale dnes sú oveľa častejšie. Oveľa častejšie dneska pozorujeme aj tie nejaké tornáda alebo nejaké podobné javy, ktoré vznikajú práve pri takýchto lokálnych zmenách ovzdušia, prehriatia vzduchu a prudkému stúpaniu, čo podporuje práve vznik takýchto formácií. Pokiaľ chceme, aby v krajine ostávala voda, a tá voda je hlavným faktorom ovplyvňovania tej lokálnej mikroklímy, no tak musíme to nejakým spôsobom spraviť. Aj to znamená nie vybetonovať všetky rieky, ale naopak umožniť, aby rieka meandrovala, aby vznikali tie prirodzené mokrade a aby sa pestovala pôdu tak, aby bolo možné vytvárať nejaké také hájky alebo niečo podobné. Pokiaľ budú v krajine stromy, pokiaľ sa nebudú vyrúbavať lesy, ktoré majú extrémne vysokú zádržnú schopnosť, no tak potom čím viacej vody bude, tým bude to ovzdušie príjemnejšie, tým budú zmeny medzi tými rôznymi teplotami, či už letnými, zimnými, alebo dennými a nočnými, budú vyrovnanejšie. To znamená, že nebudú 40-ky teploty, ale bude, čo ja viem, cez 30 stupňov, 35 stupňov. Pokiaľ bude možné odparovanie toho vzduchu, teda vody, a odparovanie veľmi účinne, pôjde veľké množstvo energie, pretože na to potrebujete skutočne dodať energiu, aby voda sa zmenila z toho kvapalného stupenstva na plynné, a to sa vám potom spätne vracia. Čím viacej tej vodnej pary je vo vzduchu, tým je väčšia pravdepodobnosť, že sa budú tvoriť aj nejaká tá oblačnosť. A oblačnosť znova znižuje množstvo slnečného žiarenia, ktoré dopadá. To sú proste zmeny, ktoré treba robiť a ktoré nemajú nič spoločné s nejakými extrémistickými víziami o tom, čo a akým spôsobom sa bude diať o 100 rokov. A práve toto tí zelení robia. Namiesto toho, aby sa sústreďovali na ovplyvnenie ovzdušia alebo krajiny alebo vôbec prírody v tom
konkrétnom mieste, tak vytvárajú nejaké geopolitické, respektive tie sociálno-inžinierské opatrenia, ktoré majú podľa nich znížiť tú či už uhlíkovú stopu alebo zaťaženie planéty, ale v tomto prípade už globálne zaťaženie planéty. Pokiaľ si spomeniete, tak všetky takéto plány vždycky zlyhali. Či to boli nejaké tie nacistické vízie, či to boli tie vízie tých rôznych impérií, či to boli vízie komunistické, všetko zlyhá, pretože nie je možné v rámci celej planéty riešiť veci od stola. Planéta je veľmi variabilná, všetky miesta, všetky kultúry a možnosti na konkrétnych miestach planéty, tie sú proste rôzne. Nemôžete urobiť jeden recept, ktorý vznikne niekde v Škandinávii na tropickú Afriku a znova alebo podobne recept niekde z juhovýchodnej Ázie nebude fungovať v Európe a naopak. Toto je proste holý fakt a tvrdiť, že my zachránime planétu, je proste nezmysel. Celá západná civilizácia, keď berieme do úvahy všetky možné a nemožné krajiny, ktoré sú nejak vyrastajú z týchto koreňov alebo sú súčasťou, ak tam zahrnieme aj Latinskú Ameriku, tak sa dostaneme na počet ľudí, ktorý bude možno nejak okolo miliardy, ak tam teda zahrnieme aj Rusko. No tak budeme mať okolo cez miliardu ľudí. Lenže len samotná Čína má viacej obyvateľov ako celá tá sféra, ktorú by sme teoreticky mohli označiť za západnú civilizáciu. A Čína ako taká, aj keď teda robí zelené projekty, aj keď teda buduje solárne elektrárne, veterné elektrárne ako zbesila, je dneska lídrom v zavádzaní elektroaut, je zároveň aj najväčším znečisťovateľom. Toto je proste znova holý fakt. Krajiny ako India, ktorá takisto má viacej obyvateľov ako celá tá západná kultúrna sféra, takisto si nejaké problémy so znečistením nerobí. A kde je Afrika, kde teda z ekológie sa zvysoka smejú, samozrejme, takýto spôsob predpisovania nejaké politiky jednoducho zmysel nemá. A všelijaké tie gretenisti a podobní, ktorí chcú v mene záchrany planéty predpisovať, že či sa budú alebo nebudú používať auta so spaľovacím motorom, v skutočnosti likvidujú budúcnosť Európy ako takú, ak sa teda obmedzíme na Európu. Pretože zaviesť opatrenie, ktoré v podstate nemajú z hľadiska ekológie, tej globálnej ekológie, prakticky žiaden význam, ale znemožnia, povedzme tým menej majetným ľuďom rozhodnúť sa, čo vlastne chcú, znamená znížiť ich životnú úroveň. A to potom povedie samozrejme k tomu, že tí ľudia, ktorí na to majú, tak nakoniec spravia to, že z týchto chudobných oblastí odídu tam, kde je zisk, odídu tam, kde je možné realizovať všetky tieto veci a nechajú to len biedu, nechajú to len ekologický fanatizmus. Samozrejme, časom týchto ľudí Európania vykopnú, pretože každý fanatizmus v konečnom dôsledku nejako skončí. Vykopnú ich buď spôsobom takým, ako sa v demokracii robí, to znamená
vo voľbách, ale to zrejme nebude celkom dobre možné, pokiaľ dnes je tá ideológia zažratá už teda od tých školských lavíc a dneska tí mladí vychádzajú zo škôl s tým vedomím, že je potrebné stavkovať za klímu a že je potrebné robiť nejaké tie šialené opatrenia. Bohužiaľ, tým, že nevedia rozmýšľať, nevedia zvážiť tie svoje kroky, no tak sú ochotní potom robiť veci, ktoré zachádzajú ďaleko, ďaleko za tieto povedzme aj lokálne užitočné opatrenia, ako treba zavádzanie elektromobility do aut, do centier miest, aj pretože tam by sa to dalo ešte pochopiť aj, že teda chceme vyčistiť ovzdušie v rámci týchto miest. Nakoniec niektoré švajčiarske regióny alebo teda nejaké mesta toto už aj spravili. Určite to tomu lokálnemu prostrediu pomôže, ale treba si vždy uvedomiť, že samotná tá globálna ekonomia, keby sa to zaviedlo, tak by utrpela obrovský šok, aj teda tá ekológia vo všeobecnosti, pretože nie je možné elektrínu zaviesť dneska všade bez toho, aby sa zvážilo, že, či je to prospešné alebo nie. Takže robiť tie, alebo vymýšľať a zavádzať opatrenia typu, ja neviem, zakáže sa živočíšna výroba, alebo však to škodí ekológii, zakáže sa mať deti, pretože deti škodia ekológii, no tak niekomu to môže pripadať absurdné, ale bohužiaľ, ak s týmto vyjde britská kráľovská rodina, že teda viac ako dve deti nebudú mať, pretože to škodí ekológii, no tak je to veľmi zlé. Veľmi, je to za prvé absurdné, že ničomu to nepomôže ani neuškodí, a za druhé dáva to skutočne veľmi zlý príklad. Ale koniec koncov už ten britský princ Charles svojho času jančil s podobnými nezmyslami a ukazuje sa, že títo naši takzvané celebrity budú v tomto pokračovať ďalej. Takže je celkom dobre možné, že o nejakých pár rokov budeme mať možno aj tie tzv. Povolenky, nielen na auta, ale aj na deti. Teší vás to? Niekoho to samozrejme možno teší, niekto sa na to určite bude aj pripravovať a určite budeme svedkami toho, že bude podpora pre takéto rôzne aktivity. Ale ako sa na takéto čosi, ako sa s týmto majú vyrovnať Európania, ktorí budú takto obmedzovaní, ale zároveň sa bude robiť dovoz tých rôznych migrantov, bude podporovať migrácie, pretože to je ľudské právo a táto migrácia v skutočnosti je ďaleko škodlivejšia pre v konečných dôsledkoch pre životné prostredie a ekológiu ako takú, no tak to už vám nikto nevysvetlí. Dokonca je celkom dobre možné, že sa časom niekto alebo niekde nejakým výskumom dokáže, že migrácia je v podstate v ekológii veľmi, veľmi prospešná. Že migrácia je niečo, čo treba podporovať, pretože každý zelený priaznivec, každý zelený fanatik si musí byť vedomý toho, že bez migrácie by životné prostredie utrpelo ťažkú ranu. A keď dôjdeme do tohto stavu a keď dôjdeme do tohto dňa, tak vtedy budeme môcť vyhlásiť, západná civilizácia sa definitívne zbláznila.
A toľko po komentár Slobodného výberu s názvom Zelená hrozba z Nemecka. Ale ešte raz to musím zopakovať. Uvedomte si jednu vec. Pani prezidentka Čaputová sa nesla na tej vlne, aká ona je ekologická aktivistka. Koniec koncov za to dostala aj 175 000 dolárov od jednej nadácie. Ako ona bojuje za životné prostredie, viackrát to zdôrazňuje, ako jej na srdci leží ten boj proti environmentálnej záťaži, ako treba bojovať za zdravé životné prostredie a tak ďalej a tak ďalej. Skládka vo Vrakuni, ktorá ohrozuje zdroje pitnej vody, teda strategické suroviny pre Slovenskú republiku. Tak o tejto skládke nikto z tých, ktorí sedia tam hore a búchajú sa do prs, pozdravujem progresívne Slovensko, aj pána Hlinu, kývam vám, pán Hlina, ahoj, dobrý deň, haló, budíček, nikto z vás, a toto je jedno, či sú to smeráci komplet všetci, aj tí najslušnejší, nikto o tejto hrozbe ani nehovorí. A nie len to, že nehovorí, nekričí, pretože je to vážna hrozba. A najhoršie je, že sa proti tomu ani nič nerobí. Ešte je čas, aj keď je to už na hranici. Ale muselo by sa začať hneď. Takže tá úprimnosť vaša o boj za záchranu planety a boj proti klimatickým zmenám, páni novinári z mainstreamu, haló, písali ste o tom, kedy naposledy, keď sa vám to hodilo. Nikto, ani čiarka, takže vám neverím ani slovo. A v tejto chvíli navrhujem, že by progresívci mohli mať nejakú novú hymnu. A nie len progresívci, ale aj ďalší neoliberáli. Takže ponúkam na tri. Tri môžete si vybrať, ktorú chcete. A ktorá by bola najlepšia, to mi napíšte na ráno@infovojna.sk. Takže páni progresívci, tí slušní, ktorí bojujete za zdravé životné prostredie, páni novinári, kedy sa už konečne zobudíte a začnete písať a byť na poplach, čo sa týka skládky vo Vrakuni? Kedy? Pýtam sa. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Nezávislí. Rádio Infovojna. A ešte jedna vec, ktorá ma zaujala počas víkendu. Od najväčšieho banského nešťastia v novodobej histórii Slovenska uplynulo 10 rokov. V bani Handlová zahynulo 20 ľudí, 11 banskí záchranári a 9 baníci, ktorí v časti východnej šachty v hĺbke zhruba 330 metrov pod povrchom likvidovali požiar. Približne o 9.30 sa prerušilo telefonické spojenie a vypadli snímače, ktoré indikovali stav banských plynov. Pravdepodobne vtedy nastal výbuch. Jeho tlaková vlna ľahko zranila a ďalších 9 baníkov, ktorí boli od miesta nešťastia vzdialených asi tak 150 až 200 metrov. Po baníkoch a záchranároch, ktorí vtedy pod zemou zahynuli, zostali takmer 40 detí, z toho väčšina nezaopatrených. Vtedajší riaditeľ obvodného banského úradu v Prievidzi Bohuš Sliacky v roku 2011 informoval, že za tragédiu mohlo viacero faktorov. Zo záverov vyšetrovania nie je možné jednoznačne určiť, čo bolo hlavnou príčinou explozívneho vyhorenia plynov, a preto nie je možné konštatovať konkrétne a jednoznačné porušenie bezpečnostných predpisov, povedal v roku 2011 Sliacky. Úrad zistil aj 13 iných nedostatkov, tie však podľa neho explóziu nezapríčinili. Vyšetrovateľ okresného riaditeľstva policajného zboru Prievidza 11. apríla 2011 obvinil pre prečin všeobecného ohrozenia troch zamestnancov hornonitrianskych baní, ktorí riadili likvidáciu požiaru. Okresný súd v Prievidzi ich 7. maja 2015 za tento prečin odsúdil a udelil im trest odňatia slobody od 5 do 8 rokov vrátane niekoľkoročného zákazu vykonávania činnosti vedúcich pracovníkov baní. Súd im vyčítal nedbadlivé konanie a zlý postup pri hasení požiaru. Rozsudok zatiaľ nie je právoplatný. Obžalovaní sa voči rozsudku odvolali, pretože ho nepovažujú za správny ani zákonný. Prievidzský súd sa kauzou opäť zaoberá potom, čo krajský súd v Trenčíne v marci 2017 zrušil jeho pôvodný rozsudok v celom rozsahu a vrátil mu vec tým, aby ju v potrebnom rozsahu znovu prerokoval a rozhodol. Rozhodnutie vydal ešte koncom marca. Prvostupňový súd sa podľa verdiktu krajského súdu v danom prípade nevysporiadal so všetkými okolnostiami významnými pre rozhodnutie, pričom skutkové zistenia súdu prvého stupňa vzbudzujú pochybnosti o ich správnosti. Pozostali po baníkoch a záchranároch, ktorí pri handlovskom banskom nešťastí zahynuli, tak ani po 10 rokoch nevedia, kto za tragédiu môže a čo sa vlastne vtedy v bani stalo. Na handlovskú banickú tragédiu zareagovali aj zákonodarcovia. V roku 2010 poslanci Národnej rady rozhodli, aby sa 10. august stal pamätným dňom Slovenskej republiky. Od 1. apríla 2011 je tento dátum zapísaný v slovenskom kalendári ako Deň obetí banských nešťastí. Ale odtedy nič. A toto nie je len jedno nešťastie, ktoré jednoducho bolo a
zasiahol do slovenských rodín. Pamätáme si výbuch v Novákoch, či ďalšie a ďalšie tragédie, ktorých viníci stále behajú po slobode a usmievajú sa od ducha k uchu. Ja som si nevšimol, že by na tom spomienkovom zhromaždení bol niekto z progresívneho Slovenska. Nebude pani Zuzana Čaputová, tá si preberala pravdepodobne niekde. Ak sa mýlim, opravte ma, ale pravdepodobne si preberala cenu. Ale bojujeme za práva menšín, ale za práva týchto ľudí. Za tých sa neozve nikto. V žiadnom, ale skutočne v žiadnom príhovore som nepočul o tom, že by chceli a dúpali na to, aby boli vyšetrené tieto nešťastia, aby boli obvinení, odsúdení tí, ktorí za tie nešťastia sú zodpovední. Ja som to nepočul. Možno sa mýlim, ale tu naozaj nejde o spravodlivosť a o navrátenie štátu ľuďom, tak ako to tvrdí pán Andrej Kiska. Tu ide o niečo úplne, ale úplne iné. Ale karma je zdarma a myslím si, že minulosť si vás dobehne, či sa vám to páči, alebo nie. A raz k tej spravodlivosti naozaj príde. A zodpovední budú aj tí, ktorí mohli konať a nekonali. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Pekné dobré ránko, sme späť a ideme na naše maily, ktoré prichádzali postupne priebehu vysielania na adresu ranozavináčinfovojna.sk. Zdravím, píše Robo. 50 tisíc je pekná čiastka za nič nerobenie, ale dala by sa veľmi dobre použiť pre niekoho z utláčaných menšín. Doporučil by som, aby okupantka prezidentského paláca zakúpila aspoň dva obytné kontajnery, ktoré by umiestnila niekde čo najbližšie svojho domu a ubytovala v nich mnohopočetné rodiny z romských osád. Zuzka, ukáž nám, že to naozaj ide. Písal aj Jan. Dobré ráno, je Pellegrini svojprávny? Bratia Česi nám darovali starú ošuchanú rachotinu ako kompenzáciu za lode z československej námornej plavby, z ktorej sa pred delením federálneho majetku stala akciová spoločnosť a tak sa jej majetok nestal predmetom delenia. Námorná loď Košice a ešte zo pár ďalších boli majetkom Slovenskej republiky. Takže kapitán Pellegrini, povozte sa na tej starej českej herke, lebo vám ani vo sne nedôjde, ako nás Česi obabrali a ako nám darovaním tejto rachotiny sa vysmiali do ksichtu. Za potlesku priblblých slovenských politikov samozrejme poznáme ešte nejaký štát, kde chodí premiér štátu na tak bezvýznamné podujatie, ako je spustenie prevádzky nejakej bezvýznamnej lode. To je niečo nenormálne. Tu je vidieť úbohosť ľudí, biorobotov v tomto štáte, kde stačí, aby nejaký politik robil na takejto bezvýznamnej veci, si robil politickú agendu. S pozdravom, Jano z kuchyne. Neviem, nie som v obraze, nemôžem sa k tomu vyjadriť. Marian mi poslal nejaký link. Dobre, fotografia pobavila, ďakujem pekne. Pavo napísal, poslal hudobné tipy, možno zajtra. Robo, dobrá liveka, koho voliť a koho nie, ale fakt nie je koho. Zatiaľ z jednej strany zlodej, gauneri a defraudanti, z druhej feťáci, uchylaci, antislovania. Ale ja som nás neakceptovaná strana z východu a tobož západu. A v izolácii cesta nie je. A neviem, či by nás tí agresívnejší a väčší nedali si na olovrant. Veľmi dobrý postreh prinesol na nich doktor Radačovský. Neboli schopní ani položiť venec k hrobu neznámeho vojaka pri príležitosti druhej svetovej vojny. A Rusi si to všimli. Tak ako ďalej? Robo z Nitry sa pýta. Neviem, možno budú odpovedať. Koniec koncov, priestor dostane tu v nás.